Dobrý deň z Národného centra zdravotníckych informácií. Dovoľte, aby som vás privítal pri ďalšom webinári, ktorý organizujeme za účelom predstavenia našich produktov a služieb. Účelom alebo dnešné stretnutie je venované vysoko aktuálnej téme, ktoré sa týka problematiky elektronických dohôd. Dá sa povedať, že po takmer 21 rokoch odtedy, ako tu dohody o poskytovaní zdravotnej starostlivosti máme, tak ponúkame novú službu, ktorá nielenže zefektívni slovenské zdravotníctvo, ale posunie ho aj v oblasti elektronizácie na potreby 21. storočia. Všetky dôležité informácie sme vám pripravení ponúknuť v našich najbližších 2 hodinách. Spolu so mnou je tu aj pán Jan Kristín, ktorý pôsobí ako business analytik v Národnom centre zdravotníckych informácií, je môjim kolegom a venuje sa problematike dohod. Janči, som rád, že si tu s nami. Ďakujem veľmi pekne za privítanie. Ja sa budem samozrejme pýtať aj za vás. Chcel by som vás upozorniť, že vzhľadom na množstvo a veľkú účasť z vás, tak nie je možné, aby ste kládli otázky formou, že sa prihlásite a že dostanete priamo slovo. V každom prípade na vašom operačnom systéme máte také tlačítko otázky a odpovede a môžete otázku zadať priamo sem do fóra a týmto otázkam sa budeme priebežne venovať. Posnažíme sa všetky tieto otázky zodpovedať. To znamená, že dostanete od nás odpovede na všetky dôležité otázky a zároveň budem sa za vás pýtať aj ja na konkrétnych príkladoch. Všetko predstavíme. Takže poďme sa na to pozrieť. Ďakujem veľmi pekne za uvítanie. Tak ako povedal môj kolega pán Štukovský, tak máme tu druhý webinár, tak dúfam, že prinesieme rovnako obsažné informácie ako v prvom a teda ja vás veľmi pekne vítam na dnešnej prezentácii. Pripravili sme si pre vás zo pár slajdov, kde by sme v nejakej krátkosti sa povenovali tým hlavným dôležitým bodom, ktoré nás teda očakávajú v rámci pripravovanej elektronizácie. V prípade niektoré body budú rozvinuté, ak bude potreba, tak sa im viacej povenujeme aj na základe vašich dotazov, ktoré budú prichádzať už počas prezentácie a budeme vám na ne odpovedať na konci toho, ako odprezentujeme to, čo sme si pre vás pripravili. Dovolte mi teda začať a začal by som asi tým, že v prípravnej fáze, alebo teda keď sme sa rozhodli pre elektronizáciu dohôd, bolo potrebné, aby boli niektoré zákony novelizované, tak tieto zákony boli novelizované v minulom roku tak, aby podporovali naše technické riešenie, teda samotnú elektronizáciu. Týka sa to najmä zákona 153 z roku 2013, takisto bol novelizovaný zákon 576 z roku 2004 a v neposlednom rade aj zákon 581 z roku 2004. Takže čo sa týka nejakej legislatívnej opory a v súvislosti s elektronizáciou dohôd, tak túto máme. A v podstate by som teda prešiel na ten druhý bod, že kto je povinný zapisovať e-dohody, tak ako je tomu v súčasnej dobe. Je tu nejaká povinnosť, alebo respektíve existujú odbornosti, ktoré uzatvárajú dohody o poskytovaní zdravotnej starostlivosti. Tak ako tomu bolo v súčasnosti, aj v prípade elektronizácie nedošlo k nejakému rozšíreniu týchto odborností, takže sú to najmä tie odbornosti ako všeobecná ambulantná starostlivosť pre deti a dorast, všeobecná ambulantná starostlivosť pre dospelých, takisto sa to dotýka aj gynekologickej ambulantnej starostlivosti. V prípade, že bude nejaká požiadavka terénu alebo nejaká iná požiadavka, ktorá by požadovala rozšírenie týchto odborností aj o iné odbornosti, naše technické riešenie je pripravené tak, aby toto bolo možné za veľmi krátky čas a teda bola pridaná ďalšia alebo ďalšie odbornosti. Aké výhody vám to prináša, teda vám poskytovateľom, tak najmä ako spomínal kolega pán Štukovský, je to podpora elektronizácie v zdravotníctve. Nachádzame sa v 21. storočí, takže určite chceme, aby všetky tie procesy boli online, aby boli zjednodušené a teda bol oveľa jednoduchší prístup a možnosť zápisu takéto dohody a nejakého sledovania týchto dohôd. Prináša vám to aj okamžitý prehľad o predchádzajúcich dohodách pacienta. Je to najmä teda z dôvodu toho, že pri príchode pacienta do
k vám do ambulancie, máte možnosť si pozrieť jeho predchádzajúce dohody, teda najmä tú poslednú, takže máte informáciu, u koho bol pacient ošetrovaný alebo s kým má vlastne uzatvorený zmluvný vzťah. Potom je to aj okamžitý prístup k elektronickej zdravotnej dokumentácii pacienta. Toto v preklade znamená, že pri zápise dohody do registra dohôd, ktorý vlastne aj vznikol za týmto účelom alebo teda za účelom elektronizácie dohody o poskytovaní zdravotnej starostlivosti, bol vytvorený už 1.1. v roku 2025, teda súčasného roku, tak pri samotnej zápise dohody do tohto registra získavate okamžitý prístup k elektronickej zdravotnej dokumentácii, keďže táto dohoda sa stáva platnou. Nie je ešte účinná, tam vlastne tomu sa povenujeme aj v ďalších slajdoch, ale v podstate od momentu zápisu máte možnosť nahliadať do elektronickej zdravotnej dokumentácii. Automatická notifikácia. Toto je vlastne spôsob, akým sa dozviete, či už vy ako nový poskytovateľ, že takáto dohoda bola zapísaná k nám do registra dohôd, ktorý sa teda vedie na NCZI, dostanete o tom notifikáciu a takisto, ak existovala pôvodná dohoda, teda bola vaša dohoda je ako keby následovník nejakej inej dohody, tak pôvodný poskytovateľ dostane notifikáciu do schránky správ o tom, že jeho dohoda bola ukončená a v podstate táto notifikácia bude obsahovať aj nejakú informáciu, kam zaslať zdravotnú dokumentáciu pacienta. Automatická aktualizácia dohôd. To je tak nejak previazané aj na tú informáciu, ktorú som vám povedal pred chvíľou. Automatická aktualizácia dohôd v našom ponímaní znamená, že pokiaľ vy uzatvoríte novú dohodu s pacientom, automaticky bude ukončená dohoda predchádzajúca u iného poskytovateľa. Pokiaľ samozrejme treba veľmi podotknúť, že musí byť uzatvorená v zmysle zákonných podmienok, keďže platia nejaké lehoty, ale tomu sa tiež budeme venovať v ďalšej časti našej prezentácie, tak musia byť dodržané nejaké zákonné podmienky preto, aby takáto dohoda mohla vzniknúť. Ďalšou výhodou alebo nejakým prínosom elektronizácie je aj zníženie administratívnej záťaže. Je to najmä z toho dôvodu, že v prípade elektronizácie jednak vy ako lekár máte možnosť uzatvárať dohodu, ale za vás alebo za celkovo poskytovateľa, pretože dohody sa uzatvárajú po novom, alebo teda uzatvárame na poskytovateľa zdravotnej starostlivosti, môže takúto dohodu uzatvárať aj zdravotná sestra, alebo zdravotná sestra a pôrodná asistentka v budúcnosti, teda v blízkej budúcnosti dúfame. Toto bude ešte rozšírené o ďalšiu rolu, ktorá bude mať možnosť zápisu takejto dohody a bude to rola administratívneho pracovníka v zdravotníctve, ktorý bude poverený poskytovateľom k zápisu takýchto dohôd a celkovo nejakým procesom, ktoré sa dohôd týkajú. A potom je to v neposlednom rade aj nejaká minimalizácia kapitačných konfliktov a transparentnosť, keďže ako už som spomínal, vzniknutý register dohôd v podstate bude ako keby referenčným bodom pre dohody, takže to, čo bude zapísané v dohode, teda v registri dohôd, ospravedlňujem sa, tak budeme brať ako za nejaký, poviem to tak veľmi jednoducho, nejaký holý fakt, odkiaľ budú od nás čerpať informácie zdravotné poisťovne, aby potom následne pristúpili k nejakým paušálnym úhradám, ktoré majú s vami nejakým spôsobom zmluvne dohodnuté. Ty si spomenul jednu z dôležitých vecí, že samotné dohody v mene poskytovateľa zdravotnej starostlivosti bude môcť uzatvárať aj iný zdravotnícky pracovník, ktorý je teda ako lekár, to znamená, že to bude aj zdravotná sestra alebo pôrodná asistentka. Aké základné predispozície na to, aby to všetko fungovalo, takíto zdravotníckí pracovníci musia mať? Musia mať karty, EPZP karty, teda v prípade sestier a pôrodných asistentiek je to už bežná prax, že tieto roly už majú tieto kartičky, ktoré vlastne sú potrebné pri zápise takejto dohody. Tu by som ešte uviedol, že v prípade, že to uzatvára iná rola, ako je rola lekára,
prípade zdravotnej sestry alebo teda porodnej asistentky je potrebné, aby bol do tela dohody zadaný kód lekára, teda na koho sa takáto dohoda uzatvára. To vlastne samozrejme doplní už zdravotná sestra, či už manuálne, alebo ten informačný systém to bude schopný dotiahnuť do tela tej samotnej dohody. A taktiež bude korektne nastavené pracovnoprávne vzťahy, čo asi všetci viete, a teda tieto vzťahy máte v rámci svojho PZS porešené. Skôr než sa možno dostaneme ešte k ďalšej časti prezentácií, možno je dôležité povedať aj jeden ďalší dôležitý fakt, a to, že samotná dohoda sa uzatvára s poskytovateľom zdravotnej starostlivosti, čiže sa uzatvára pod samotným P-čkovým kódom. Áno. Ako je to teda aj s tým A-čkovým kódom, aby sme teda vysvetlili možno aj túto problematiku? Ten A-čkový kód musí byť uvedený v tej dohode, napriek tomu, ako si správne povedal, celá dohoda sa uzatvára na poskytovateľa, ale aj na žiadosť zdravotných poisťovní je potrebné, aby bolo zrejme, na koho, teda na toho samotného zdravotníckeho pracovníka v roli lekára sa uzatvára takáto dohoda. Takže preto je veľmi dôležité, aby aj tento údaj obsahovala táto dohoda. V praxi to teda znamená tým, že dohoda je primárne uzatvorená pod P-čkovým kódom, že v prípade, ak v ambulancii napríklad robí viac všeobecných lekárov, tak títo uvidia zdravotnú dokumentáciu ako keby všetkých pacientov, ktorí sú podaní P-čkovým kódom. Áno, ak majú korektne nastavené pracovnoprávne vzťahy. Poďme ďalej. Dobre. Prešiel som k ďalšej časti. Je to aktuálny stav praxi, čo je určite všetkým dobre známy, ale tak trošku v krátkosti si ho prebehneme a možno na tomto názorne si teda ukážeme, kde dojde k nejakým zmenám oproti tomu, čo existuje v súčasnej dobe, alebo teda v stave. Takže vieme, že dohoda sa uzatvára v písomnej forme, je to najmenej na 6 mesiacov. Tu by som sa teda pristavil. Dohoda ponovom, teda po 1.3., kedy je v legislatíve ukotvený tento termín na to, že dochádza k elektronizácii dohody o poskytovaní zdravotnej starostlivosti, sa bude uzatvárať elektronicky. To znamená, že prostredníctvom vašich informačných systémov, a to zápisom do spomínaného registra dohôd. Písomná forma už nebude vyžadovaná, avšak tu je veľmi dôležité podotknúť, a tomu sa povenujeme aj v ďalšej časti prezentácii, že v prípade dohody, ktorá nebude uzatvorená v zmysle podmienok elektronickej dohody, tak bude ešte nejakým spôsobom vyžadovaná aj písomná forma, ale to si povieme trošku neskôr. Čo sa týka 6-mesačnej doby, do tohto sme nevstupovali, takže naozaj lehota 6 mesiacov je stále platná, avšak oproti možno dnešnému stavu je tu trošku výnimka, čo sa budeme teda venovať aj v ďalšej časti. Poďme si to pozrieť, alebo poďme sa na ten aktuálny stav pozrieť očami toho, ako to dnes funguje v ambulancii, a poďme si na konkrétnom príklade možno vysvetliť, prečo využívanie elektronických služieb alebo elektronických dohôd môže priniesť priamo poskytovateľovi zdravotnej starostlivosti benefit. To znamená, že dnes zväčša dohody o poskytovaní starostlivosti sú zatvárané či už na takých tých šeltových tlačivách, ako tu vidíme dnes. Zväčša sa to robí tak, že možno pacientovi sa dajú vypísať tie hlavné údaje, následne lekár to potvrdí otlačkom svojej pečiatky a podpisom, pacient rovnako svojím podpisom, a následne takúto dohodu zaeviduje vo svojom informačnom systéme. Niektorí poskytovatelia vedia takúto dohodu priamo vytlačiť vo svojom systéme. Ako to bude vyzerať v novej verzii? Znamená to, že znova lekári väčšinu týchto dokladov budú musieť manuálne písať, potom následne prepisovať do svojich informačných systémov, alebo bude to celkovo zjednodušené? Bude to celkovo zjednodušené. Toto je veľmi dôležité povedať, že už oproti tomu súčasnému stavu väčšinu, alebo teda takmer všetky údaje budú dotiahnuté, takže dohoda, ktorá bude zapisovaná v elektronickej podobe, všetky údaje, alebo povinné polia tejto dohody, pokiaľ bude možné, vám budú dotiahnuté, takže odborá sa to aj nejaké manuálne vypisovanie, alebo keď to poviem veľmi jednoducho, naklikávanie, vyklikávanie nejakých údajov o pacientovi alebo o poskytovateľovi. Takže ten informačný systém vám umožní to, pokiaľ vám
to vendor, ktorý bol takto inštruovaný, takto nastavil, tak vám vlastne ako keby predvyplní všetky tie polia na základe volania jednotlivých služieb, ktoré sme teda pripravili pre samotnú elektronizáciu. Toto máme spomínané aj v neskoršej časti, takže to len tak veľmi v krátkosti a potom možno sa ešte to povenujeme aj trošku hlbšie. Môžeme teda očakávať, že táto služba nebude v odzovkách ďalším nejakým byrokratickým molochom pre poskytovateľa, ale prinesie mu teda výraznú úsporu času. Tým, že teda očakávame, že údaje v tých dohodách budú predvyplnené a že dá sa povedať, uzatváranie dohody by malo trvať výrazne kratšie, ako je tomu v súčasnosti. A druhá otázka, ktorá priamo s tým súvisí, veľmi často aj z odbornej obce dostávame otázky ohľadne tých atribútov vlastne elektronickej dohody, že či sa nejako výrazne bude meniť rozsah a štruktúra tých informácií, ktoré v tej e-dohode vlastne sú v súčasnosti, nazvime to v tej listinej podobe oproti tomu, aké bude to riešenie od 1. marca. Tak odpoviem na tú prvú časť tvojej otázky. Čo sa týka nejakého času, samozrejme, všetko je to v závislosti od nastavenia vašich informačných systémov, tak ako vám to dodá váš dodávateľ informačného systému. Ako som už spomínal, dodávateľia boli v rámci integračného manuálu aj tak inštruovaní, aby to bolo user-friendly a dúfame, že teda vám to takto pripravia. Takže na základe všetkých tých služieb, ktoré sme pripravili na to, aby sa vám tie polia bolo možné stiahnuť, dotiahnuť, tak pokiaľ je to nastavené korektne a je možné dotiahnuť tieto údaje, pôjde to kvázi automaticky, takže všetko sa vám predvyplní. Veríme, že vám to usporí veľa času. A takisto aj to samotné podpisovanie alebo z vašej strany ako poskytovateľov, ako spomínal kolega, nebude potrebná žiadna dodatočná pečiatka, proste bude to fungovať na základe vašich EPZP kariet, ktoré vlastne takúto dohodu potvrdia. Takže veríme, že vám to prinesie úsporu času. A čo sa týka druhej otázky, teda nejakého rozsahu vyplňaných polí alebo teda nejakých údajov, ktoré by takáto dohoda mala obsahovať, tak oproti tomu súčasnému stavu sa takmer nič nezmenilo. V podstate tam pribudlo len to, že v prípade, že dohoda nebude uzatváraná elektronicky z nejakého dôvodu, teda nie elektronicky, ospravedlňujem sa, nebude uzatváraná prostredníctvom EIDčka, čomu sa tiež dostanem neskôr, tak pribudnú také ako keby kvázi ďalšie dva atribúty, že tam bude potrebné uvádzať dôvody, prečo nebolo EID použité, alebo z akého dôvodu sa takáto dohoda uzatvára skôr. Poďme sa posunúť ďalej. Dobre. Máme tu ďalší slajd a ďalší slajd teda hovorí o tom, aké milníky sme museli v podstate absolvovať na ceste k samotnej elektronizácii dohôd. Mnoho z týchto milníkov už máme kvázi ako keby za sebou, alebo nie mnoho, a ešte mnoho, alebo teda ešte niektoré nás teda čakajú v rámci elektronizácie, tak už samotné spomínaná novelizácia dotknutej legislatívy alebo tejto prezentácii, tak to bol veľmi základný a teda podstatný krok k tomu, aby sme mohli vôbec pristúpiť k samotnej elektronizácii. Potom to je už spomínaný vznik registra dohôd NCZI, teda kam sa budú zapisovať tieto dohody. Tento register dohôd, ako som spomínal, vznikol 1.1. tohoto roku. No a čo nás ešte teda čaká najbližšie, tak je to termín 1.3., kedy je legislatívne dané, že samotné uzatváranie dohôd už bude prebiehať len v elektronickej podobe, samozrejme, ak to váš informačný systém už bude teda podporovať. Dobre, tu sa vlastne dostávame do rôznych dilem, ktorý poskytovatelia môžu reálne čeliť. Je úplne nesporné a vysvetlíme si aj dnes, prečo treba mať čo najskôr zabezpečenú aktualizáciu systému tak na takú verziu, ktorá bude verziu elektronických dohôd podporovať. Ako však má poskytovateľ zabezpečovať uzatváranie dohôd v prípade, ak 1.3. povedzme jeho dodávateľ informačného systému ešte neuvoľní aktualizáciu? V takomto prípade máme tam nastavené to prechodné obdobie, je to teda od termínu 1.3. až do termínu 1.6. Máme nastavené, že to je kvázi ako keby duálne vykazovanie. Pokiaľ naozaj z nejakého dôvodu nebudete mať informačný systém, ktorý bude už podporovať elektronickú dohodu a jej zápis k nám do registra dohôd, stále sa vykazujú dávky 748N do zdravotných poisťovní, takže zdravotné poisťovne budú vyplácať v
s vami dohodnuté paušálne nejaké úhrady v pôvodnom režime, teda ešte budú čerpať tieto informácie prostredníctvom dávok, ktoré vykazujete na samotné zdravotné poisťovne. Takže z pohľadu poskytovateľa, pokiaľ jeho systém nebude ešte k tomu prvému tretí pripojený, nemusí sa obávať, že by nedostal zaplatené, nedostal vykapitáciu alebo podobne. Nie, nemusí sa obávať. Aj z tohto dôvodu sme si tam nastavili nejaké obdobie, je to obdobie 3 mesiacov, kedy ešte z nejakých dôvodov môže dochádzať k postupnému nábehu samotnej elektronizácie a prispôsobenia vašich informačných systémov, ktoré máte u seba. Dobre, povedzme si, čo s dohodami, ktoré boli uzatvorené alebo budú uzatvorené do 28. februára. Dostanú sa takéto dohody automaticky aj do registra dohôd, alebo očakáva sa nejaká povinnosť v tomto kontexte zo strany poskytovateľa zdravotnej starostlivosti? V tomto kontexte neočakávame žiadne povinnosti, čo sa týka zo strany poskytovateľov, keďže sme v nejakom úzkom kontakte aj so zdravotnými poisťovňami a chceli sme naozaj čo najviac uľahčiť všetkým tento prechod do elektronického sveta. Takže všetky dohody uzavreté do 28.2. Budú prostredníctvom dávok, ktoré sme si dohodli so zdravotnou poisťovňou. My ich nazývame inicializačné dávky alebo potom nejaké zmenové dávky. Doplňame, alebo teda samotný register dohôd bude naplnený takýmito dávkami. Dobre, poďme sa posunúť ďalej. Máme tu v tej tretej časti tej tabuľky takú položku, že preverenie na strane poskytovateľa zdravotnej starostlivosti, čo sa vlastne v období od 1. marca do 15. marca zo strany poskytovateľa zdravotnej starostlivosti očakáva. Toto obdobie takisto dáme legislatívou. Očakávame, že si porovnáte vaše údaje, ktoré si vedete vo svojich informačných systémov ohľadom uzatvorených dohôd, údajami, ktoré sú zverejňované na webových sídlach samotných zdravotných poisťovní. V prípade, že zistíte nejakú nezrovnalosť v rámci toho, čo si evidujete u seba a to, čo evidujú zdravotné poisťovne. Tu ešte treba podotknúť, že to, čo vlastne uvidíte ako keby s mesačným oneskorením, keďže tie zoznamy, ktoré sú zverejňované zdravotnými poisťovňami, ako reflektujú na dávku, ktorá prišla za predchádzajúci mesiac, tak je potrebné, alebo teda je dôležité, aby ste si takúto dohodu v prípade, že ju tam nenájdete, dohrali prostredníctvom vášho informačného systému do registra dohôd. Samozrejme musíte mať právoplatne uzavretú dohodu s pacientom v listinej podobe. Teda musia platiť všetky tie zákonné dôvody, že takúto dohodu si máte právo dohrať do systému alebo teda zapísať do systému. V prípade, že ako už bolo spomínané, že váš informačný systém z nejakého dôvodu ešte nie je pripravený na túto samotnú elektronickú dohodu, tak máte možnosť kontaktovať prostredníctvom kontaktného formuláru NCZD a v prípade vám vieme pomôcť. Očakávame, že to bude naozaj v jednotkách prípadov, takže nemal by byť s týmto nejaký problém. To znamená, že zjednodušene môžeme povedať, že poskytovatelia by mali na jednej strane porovnať tých poistencov alebo tých pacientov, ktorí majú evidovaných vo svojom informačnom systéme s tým, čo majú zapísané na strane zdravotných poisťovní. Áno, správne. To, čo je zapísané na strane zdravotných poisťovní, takúto informáciu nájdú asi v e-pobočkách, kde nahrávajú aj svoje dávky. Áno, presne tak. Ak je nesúlad, tak takýto nesúlad sú dve možnosti, alebo teda mali by to urobiť primárne cez register dohôd. Áno. A vlastne to zabezpečia aj automatickú zmenu, ale zároveň tým, že ešte stále sa vykazujú aj dávky 748N, čiže automaticky aj vlastne dovykazovať takéhoto pacienta pri rastkovej alebo úbytkovej dávke v závislosti od toho, čo pri tej aktualizácii robia. Áno, veľmi správne si povedal, že je to potrebné, ak dojde k dohratiu takéto dohody, je to veľmi dôležité naozaj uviesť aj tej dávke 748N aj počas celého obdobia toho prechodného. Pokiaľ už máte informačný systém, ktorý vám bude podporovať elektronickú dohodu, tak je potrebné, aby ste to, čo nahrávate online, teda zápisom dohody do registra dohôd, vykazovali aj dávkou 748N na zdravotné poisťovne a teda
dodávateľia informačných systémov boli požiadaní, alebo teda prostredníctvom integračného manuálu mali takú nejakú informáciu o tom, že by bolo veľmi dobré, aby takéto sa dialo niekde na pozadí a v podstate ste si to nemuseli samostatne nejak vykazovať. Dobre, poďme sa teda z toho prechodného obdobia pozrieť na dátum 1.6. Áno. Čo sa stane? 1.6., ako je tu definované, tak v podstate samotný register dohôd sa stane referenčným registrom. To znamená, že po tomto termíne by už mali byť všetci poskytovateľia plne integrovaní a teda už by mali mať informačné systémy, ktoré im podporujú elektronickú dohodu a ten samotný zápis do registra dohôd a zdravotné poisťovne ho budú brať ako referenčný register preto, aby dochádzalo k úhradám, ktoré máte s nimi dohodnuté v rámci vašich zmluvných vzťahov. Takže zdravotná poisťovňa bude už prihliadať, alebo teda bude čerpať informácie o uzavretých dohodách alebo o nových dohodách už len z registra dohôd. A v podstate po tomto termíne by mala byť aj eliminovaná dávka 748N v prípade, že budete mať plne funkčné online zápisy. Ak tomu teda rozumiem správne, ak som povedzme poskytovateľ zdravotnej starostlivosti, nenaintegrujem si informačný systém a po 1.6. budem mať nejakého nového pacienta, s ktorým budem chcieť uzavrieť dohodu o poskytovaní zdravotnej starostlivosti a táto nebude uložená v registri dohôd, nebudem dostávať kapitáciu zo strany zdravotnej poisťovne? Áno, je to správne. Zdravotná poisťovňa v podstate nebude mať odkiaľ získať takúto informáciu a žiaľ, pokiaľ ju neobjaví vášho nového pacienta v registri dohôd, nebude vám priznaná kapitácia. Ja by som chcel na toto ešte možno upriamiť jeden dôležitý fakt aj pre vás, ak si chcete pozrieť k tomuto možno aj nejaké zákonné ustanovenie. Je to úprava, ktorá je účinná od 1. júna 2025, konkrétne v paragrafe 7 odseku 23 zákona 581 z roku 2004 a tam nájdete prvýkrát zadefinovaný aj pojem kapitácia, takže po 21 rokoch sa nám dostáva do systému právneho aj definícia pojmu kapitácia, to znamená, že elektronické dohody poriešili aj, povedzme, vaše finančné ohodnocovanie. Poďme sa pozrieť trošku ďalej. Dobre, tak prešli by sme na ďalší pripravený slajd. No a vlastne dostávame sa k samotnému ako keby potrebám, ktoré vlastne ako predchádzali by tomu, že budete schopní zapisovať tieto dohody prostredníctvom vašich informačných systémov, takže budete musieť mať informačný systém, ktorý prešiel overením zhody a ktorý podporuje služby e-dohôd, teda online zápisu elektronickej dohody k nám do registra dohôd. Samozrejme, ako už bolo spomenuté, pre nejakú úspešnú autorizáciu dohody je nevyhnutné mať aj aktualizované pracovnoprávne vzťahy v registroch zdravotníckych pracovníkov. No a už samotné spomínaná výnimka, kedy bude potrebná nejaká aj papierová dohoda o poskytovaní zdravotnej starostlivosti je v súvislosti s EID-čkami, takže budete potrebovať druhú čítačku pre autorizáciu pacienta prostredníctvom EID. Tieto čítačky by vás mal inštruovať váš dodávateľ informačného systému, akú si zakúpiť, vzhľadom k tomu, že by mala podporovať alebo musí podporovať váš operačný systém a zároveň podporovať služby, ktoré sú v spojitosti s EID-čkom. No a tu by som teda aj názorne prešiel na to, že čo sa týka autorizácií pacienta z EID a teda autorizácia pacienta bez EID, tak pokiaľ pacient a máte tú druhú čítačku, ktorú ste si zaobstarali, tak je možné uzatvoriť plne elektronicky, keď to tak nazvem. Takže pacient nepodpisuje, ale teda autorizuje
takúto dohodu prostredníctvom jeho EID karty, teda je to občiansky preukaz s elektronickým čipom. Tu je veľmi dôležité povedať, že takýto pacient nemusí zadávať žiaden bezpečnostný osobný kód. Je to najmä z dôvodu toho, lebo sme chceli naozaj veľmi širokú mieru pacientov zasiahnuť, keďže vieme, že tieto bloky nie sú úplne všetkým známe a vieme aj o EIDčkách pacienta, ktoré teda sú trošku iné a vydávané pre osoby staršie ako 65 rokov, ktoré v súčasnej dobe ešte nemajú občianske preukazy a disponujú občianskymi preukazmi, ktoré sú naozaj veľmi staré, tak im ministerstvo vnútra prevydáva občianske preukazy bez podoby tváre a tieto občianske preukazy im chodia domov bez bezpečnostných osobných kódov a bolo by veľmi zložité a obťažné žiadať od týchto pacientov alebo občanov, aby si ich dodatočne vybavovali takéto bezpečnostné osobné kódy, takže toto nebude potrebné, takže aj tá čítačka stačí naozaj, bez toho nepotrebujeme mať ani klávesnicu, ani nič iné. V takomto prípade je to plne automatické, je to teda plne elektronické a nebude potrebné tlačiť žiadnu dodatočnú dohodu. V prípade, že dochádza k autorizácii dohody bez EID pacienta, teda či už náhodou z nejakého dôvodu nemáte čítačku kariet, čo naozaj nie je veľmi úplne šťastný prípad, alebo ten pacient v čase uzatvorenia dohody nedisponuje EIDčkom z nejakého dôvodu, tak v takomto prípade samotný zápis dohody prebieha elektronicky, alebo teda prebieha online do registra dohôd. Takže vy ste stále ako keby zapisujete takúto dohodu elektronicky online k nám do registra dohôd. Pacient nie je schopný z nejakého dôvodu danú dohodu autorizovať prostredníctvom EIDčka, takže v takomto prípade ste povinný uviesť aj dôvod nepoužitia EID. Budete to mať z vyberacieho zoznamu dôvodov nepoužitia EID a tu sa dostávam k tej samotnej podstate. V týchto prípadoch bude potrebné aj tlačiť listinnú podobu pre pacienta, lebo je dôležité, aby ste mali nejaký nazvime to dôkazom toho, že ten pacient naozaj súhlasí s danou dohodou. Takže vytlačíte ju zo svojho informačného systému a dáte ju podpísať pacientovi. Túto dohodu ďalej nemusíte nikam posielať, len si ju archivujete u seba v prípade, že by došlo k nejakým kapitačným nezrovnalostiam alebo teda nejakým konfliktom, tak máte v podstate dôkaz o tom, že ten pacient ju naozaj u vás podpísal. My sa ešte k tým procesným scenárom dostaneme. Možno naozaj na takúto ilustráciu, povedzme si ten príklad toho, že príde teda pacient. Naozaj to bude také jednoduché, že postačí, že pacient vloží kartu do čítačky a takáto dohoda bude uzatvorená? Áno. Je to naozaj takto veľmi jednoduché. Stačí požiadať len pacienta o vloženie do jeho EIDčka, do čítačky, ktorú máte na to pripravenú a nie je potrebný žiadny ďalší úkon, ani teda zo strany pacienta. Čo v prípade, alebo ako vyzerá potom samotná dohoda, má lekár alebo poskytovateľ zdravotnej starostlivosti povinnosť takúto dohodu aj v listinnej forme pre seba archivovať? Najčastejšie to robí napríklad založením do zdravotnej dokumentácie. Nie, v takomto prípade sa už nevyžaduje žiadne dodatočné zakladanie listinej v podobe danej dohody, takže naozaj existuje len online dohoda alebo teda elektronická dohoda a žiadne ďalšie tlačenie dohôd a podpisovanie nie je potrebné. Ako je to zo strany pacienta? Ak vložím tú kartu, poskytovateľ to vlastne takisto zautorizuje, dohoda je uzatvorená, čo dostane povedzme ja ako pacient? Pokiaľ ty ako pacient by si mal záujem o takúto dohodu, tak sa dohodneš so svojím poskytovateľom alebo so samotným lekárom, že ti ju zašle elektronicky a v takomto prípade, či už cez e-mailový kontakt, teda iba e-mailový kontakt, ju dostávaš. Dobre, čiže jedna možnosť je, alebo teda dodávateľia informačných systémov dostali možnosť, že jednoducho môžu takúto dohodu zaslať aj povedzme elektronicky. Vzhľadom na mieru elektronizácie, možno najmä starí ľudia, alebo starší ľudia, alebo ľudia, ktorí nemajú možno prístup k internetu alebo podobne, dostane pacient jeden rovnopis v tom prípade predpokladá. V takomto prípade áno. Pokiaľ si ju vyžiada a naozaj nemá nejaké hlbšie IT povedomia, nemá ani e-mail, tak je možné, aby takúto dohodu dostala aj v papierovej podobe.
Ja si to možno ešte dovolím doplniť jednu dôležitú vec, že vzhľadom na to, že takéto dohody elektronické, ktoré výjdu alebo budú využitím EID karty, tak v zásade, pokiaľ pacientovi odovzdáte listiny rovnopis, tak ten rovnopis, alebo teda tá dohoda primárne vznikne elektronicky, čiže naozaj postačí ju pacientovi len vytlačiť z vášho informačného systému a v tomto prípade nemusíte takúto dohodu opatrovať vašim podpisom, otlačkom pečiatky alebo čímkoľvek iným, vzhľadom na to, že tá dohoda bola uzatvorená so súhlasom pacienta a dá sa povedať, že z toho čipu automaticky tie dôležité údaje sa vlastne premietnú aj do tej samotnej elektronickej dohody. Dobre, myslím si, že sa môžeme posunúť trošku ďalej. Dobre, prešli by sme na tie jednotlivé položky alebo polia danej dohody, tak ako už bolo na úvod a si sa ma aj pýtal, že či je tam nejaká zmena, tak tu máme nejaké atribúty alebo teda polia, ktoré bude obsahovať aj elektronická dohoda, takže je to dátum uzatvorenia dohody, ktoré tam teda bude dotiahnuté automaticky, keďže vlastne je to dátum, kedy daná dohoda bola uzatvorená s pacientom. Samozrejme sú to identifikačné údaje pacienta alebo teda zákonného zástupcu. K tomuto scenáru sa dostaneme aj neskôr v rámci našej prezentácie, ale tieto údaje po zadaní rodného čísla alebo teda znalosti URS ID budú automaticky dotiahnuté, pokiaľ sa tento pacient nachádza v registri prijímateľov. Identifikačné údaje zamestnanca, poskytovateľa, ktorý v mene PZS dohodu uzatvoril. Takisto je to automatické, systém vám to dotiahne do danej dohody alebo do tela dohody, kód ambulancia, zdravotnícka odbornosť lekára, pre ktorého je dohoda uzatváraná, je to automatické, bude vám to váš informačný systém v závislosti od nastavenia od vášho vendora alebo teda dodávateľa informačného systému vám to predvyplní automaticky. Keď sa bavíme o kóde lekára, ktorý sme už spomínali, že tam musí byť obsiahnuté, tak pokiaľ to uzatvára sestra, tak sú tam dve možnosti, buď to tam teda zadá manuálne a teda bude to taký manuálny úkon, kedy to naozaj bude musieť vyklikať, alebo váš informačný systém bude podporovať funkcionalitu, že je to doplní automaticky, keďže ona má zasunutú alebo teda používa svoju EPZP kartu a tá informácia ohľadom kódu lekára je veľmi dôležitá. Je tam platnosť dohody. Platnosť dohody je vlastne dňom uzatvorenia dohody, účinnosť dohody nadobúda tak, ako je tomu dnes. Bude to až následujúci deň, teda následujúci mesiac, prvý kalendárny deň daného mesiaca od uzatvorenia. Je tam kód zdravotnej poisťovne, ktorý je tiež veľmi dôležitý. No a čo sa vám tam dotiahne teda automaticky, ak existujú údaje, alebo ak daný pacient mal aj predchádzajúcu dohodu, sú to aj údaje o predchádzajúcom zdravotníckom pracovníkovi a predchádzajúcom poskytovateľovi. A čo je možno teda navyše, je teda dôvod nepoužitia EID a dôvod vzniku, keďže v našom prípade sa používajú EIDčka, pokiaľ ich nepoužije, tak tam budete musieť zadať dôvod, prečo nedošlo k použitiu EID. A potom je to dôvod vzniku, dôvod ukončenia. Takisto je to z dôvodu, že toto je zmena oproti dnešnému stavu, že tá zákonná lehota 6 mesiacov je teda platná, ale trošku sme obsiahli aj prípady, ktoré sa dejú, že v nejakých výnimočných prípadoch bude možné uzatvoriť túto dohodu aj v skoršej dobe, ako je po uplynutí 6 mesiacov a tie tiež vyberete z daného číselníka, z vyberacieho menu a v podstate nemusíte skúmať dôvody. Ak pacient uvedie nejaký z dôvodov, tak ho tam zadáte a nemusíte overovať ich správnosť. Ja by som tu chcel možno ešte rozptýliť nejaké pochybnosti alebo aj obavy poskytovateľov zdravotnej starostlivosti. Ono možno na prvý pohľad to množstvo atribútov, ktoré tu na tom slajde je, tak to vzbudzuje nejaké pochybnosti o tom, že všetky tieto položky budú musieť poskytovatelia zadávať manuálne, ale my si na ďalšej časti prezentácii vysvetlíme, ako to bude vyzerať v praxi a naozaj väčšinu týchto položiek, ktoré tu vidíte, dotiahne informačný systém. To znamená, že z vášho pohľadu naozaj len skontrolujete tie údaje a jednoducho dá sa povedať, že naozaj pomerne jednoducho ich
odkliknete, takže nie je nutné sa nejakým spôsobom obávať. A ďalšou výhodou pre vás je, že vzhľadom na to, že register dohôd bude prepojený aj s ďalšími relevantnými registrami, najmä register prijímateľov, tak prakticky budú v ňom zabezpečené aj všetky nevyhnutné aktualizácie. Či už je to najčastejšie zmena mena pacienta, zmena jeho bydliska, aj prepoistenie, to znamená, že aj zmenu zdravotnej poisťovne, aj všetky tieto dôležité informácie budú ako keby automatizované a po zaregistrovaní pacienta raz, keď ho vložíte do registra dohôd, tak na pozadí vlastne akékoľvek takéto dôležité aktualizácie budú zabezpečené z našej strany. Áno, veľmi správne. Naozaj je to aj od nastavenia vašich informačných systémov a veríme, že váš dodávateľ informačného systému vám to zabezpečí čo najviac user-friendly, keď použijem nejaký anglický výraz. Čo sa týka platnosti a účinnosti, tak k tomu asi len veľmi v krátkosti. Takže dohoda je platná ňom zápisu do registra dohôd. Tu môže nastať taká anomália, pokiaľ neexistovala predchádzajúca dohoda, tak v ten istý deň je aj účinná. Takže dohoda môže byť teda platnou aj účinnou v jeden deň, pokiaľ neexistovala predchádzajúca dohoda. Čo sa týka účinnosti, tak ako som už povedal v predchádzajúcom slajde, tak účinnosť je vlastne následujúci mesiac, prvý kalendárny deň. V prípade, ak dochádza k zmene poskytovateľa. Áno, v prípade, ak áno, presne tak, ako si ma doplnil, v prípade, ak sa mení poskytovateľ, tak tu nedošlo k žiadnej zmene, takže naďalej platí ten súčasný stav. No a tu by sme prešli k samotným procesným scenárom, teda asi čo vás najviac zaujíma, sú to také tie jednotlivé prípady, s ktorými sa budete teda stretávať v praxi. Začali by sme od našich najmenších a teda od novonarodených detí. Tuto ťa možno zastavím. A myslím si, že tu je asi na úvod povedať veľmi dôležitú vec, že my sa tu dnes budeme rozprávať o tých dvoch možnostiach scenárov pre každú túto situáciu. A to je tak, že je to s využitím tej EID karty a druhá je tá bez využitia EID karty. To znamená, že v prípade osôb vo veku 0 až 18 rokov sa EID karta nebude využívať. Je to aj z praktických dôvodov, že najmä teda napríklad novonarodené deti ešte EID preukaz nemusia mať alebo podobne. To znamená, že v tomto prípade vždy bude dôležitý zápis do registra dohôd, ale bude sa tá dohoda uzatvárať bez využitia EID. No, v prípade novonarodených detí áno, lebo tieto deti nemajú teda žiadnu EID kartu, ktorá by podporovala toto riešenie, alebo teda využitie EID karty. V prípade, že dieťa má, lebo automaticky takisto dnes dostávajú deti občianske preukazy bez podoby tváre, tak je to možné využiť, ale ako si správne poznamenal, vždy to bude podpisovať ich zákonný zástupca, keďže deti do 18 rokov, alebo teda neplnoleté osoby nemajú právnu spôsobilosť uzatvárať nejaké zmluvné vzťahy a čo zmluvný vzťah považujeme aj za uzavretie takejto dohody. Dobre, poďme si to teraz pozrieť na konkrétnom príklade. Som povedzme zákonný zástupca, rodič čerstvo narodeného dieťaťa a budem už povedzme poznať jeho rodné číslo. Prídem poskytovateľovi zdravotnej starostlivosti a na základe toho poskytovateľ zdravotnej starostlivosti nájde dieťa vôbec v systéme. Ako si správne povedal, alebo teda ako si poznamenal, už poznáš rodné číslo, takže keď poznáš rodné číslo, tak samotný poskytovateľ, alebo teda lekár, alebo ktokoľvek je spôsobilý uzatvárať takúto dohodu, zadá rodné číslo do systému a všetky dôležité identifikačné údaje o danom dieťati sa mu dotiahnu. Tak, tu ťa zastavím. To znamená, že po zadaní rodného čísla poskytovateľ získa základné informácie o mene, priezvisku dieťaťa, jeho adresy, všetky tie údaje, ktoré natečú z relevantných registrov. Presne a tieto údaje by sa mali vlastne ako keby zohľadniť alebo aj preklopiť následne do samotnej dohody. Rozumieš tomu správne? Veľmi správne. Všetky tie atribúty, ktoré dohoda musí mať, alebo tie dôležité polia, tak vlastne ten informačný systém ich dotiahne na základe toho rodného čísla, ktoré zadal a teda z registra prijímateľov.
Ak sa rozprávame o tom štandardnom prípade, kedy napríklad dieťa nie je zverené orgánu sociálnej kuratéry alebo podobne, to znamená, že je to automaticky dieťa, ktoré má rodičov riadne zapísaných vo všetkých relevantných registrov. Sú tam takto napárované údaje o zákonnom zástupcovi? Áno, ako už bolo povedané, vždy to musí uzatvárať zákonný zástupca v mene daného dieťaťa. V takomto prípade tá dohoda bude musieť niesť v sebe aj informáciu, kto v mene dieťaťa konal, a teda rodič alebo teda zákonný zástupca dá rodné číslo a na základe jeho rodného čísla sa dotiahnu aj informácie o ňom, takže vlastne tiež to bude fungovať automaticky, ale v praxi môže nastať naozaj v niektorých prípadoch, že zákonný zástupca je občanom inej štátnej príslušnosti a nemusí mať rodné číslo, ktoré by teda zodpovedalo našim registrom, tak v takomto prípade bude musieť manuálne ako keby nahodiť do toho tela dohody tie základné atribúty, ktoré takáto dohoda musí mať o zákonnom zástupcovi. To znamená, že v tomto prípade uloženie tých údajov systém povolí. Áno. S tým rozdielom, že vzhľadom na to, že ešte ako keby nebude existovať nejaký iný relevantný záznam v iných registroch, v tomto prípade ten poskytovateľ to bude musieť zadať vlastne všetky tie údaje manuálne, čo vo väčšine prípadov povedzme by sa dotekajú automaticky. Áno, ale tak predpokladáme, že drvivá väčšina tých zákonných zástupcov sú naozaj registrovaní a majú teda sú evidovaní v registri príjimateľov. Dobre. To znamená, že v tejto fáze sme nejakým spôsobom na strane poskytovateľa skompletizovali všetky dôležité údaje. Ano. A čo sa stane ďalej? Poskytovateľ zo svojho informačného systému vytlačí dohodu. To znamená, že už sa tu nerozprávame o tom, že budem manuálne nejaké tlačivo šeutu vypisovať, ale v tomto prípade všetko to vlastne dá sa povedať, že vylezie z jeho informačného systému, ktorý podporuje službu e-dohody. Presne tak. Zákonný zástupca podpíše takúto dohodu a čo sa stane ďalej? Ďalej sa stane to, že vlastne dohoda je podpísaná aj v papierovej podobe, ale vy stále ako poskytovateľ máte povinnosť ju online zapísať do registra dohôd. Takže máte dôkaz, že zákonný zástupca bol u vás, dohodu riadne podpísal a vy vlastne autorizáciou prostredníctvom vašej EPZP karty dohodu zasielate online do registra dohôd. Čo to znamená, že dohodu zasielam do registra dohôd? Môžem si to predstaviť tak, že to bude v odzovkách potvrdenie jedného kliku, kde sa ma systém napríklad opýta, chceš uložiť takúto dohodu do registra dohôd, alebo znamená to nejaké skenovanie, alebo čo to pre mňa ako pre poskytovateľa znamená zapísať do registra dohôd? Nič nebude potrebné skenovať. Veríme, že to bude jedným klikom. Naozaj je to veľmi závislé od vašich dodávateľov informačných systémov. Tak snáď vám to urobia na jeden klik, že danú dohodu ste schopní odoslať do registra dohôd cez zakliknutím jednoduchého tlačítka. Nič nebudete musieť skenovať. Dohodu, ktorú podpísal zákonný zástupca, s vami v papierovej listine si uchovávate a teda pre príprav nejakých možných kapitačných konfliktov alebo teda konfliktov, ktoré by nastali. Dobre, to znamená, že dnes ešte najmä mnoho pediatrov pozná formulár, ktorý je u nás uložený a je to taký komplikovaný formulár, ktorý sa týka aj príspevku pri narodení a po jeho vyplnení následne tento je ďalej skompletizovaný miestnym príslušným úradom sociálnych vecí a rodiny za účelom teda výplaty príspevku. Musí poskytovateľ, ak jeho informačný systém podporuje službu elektronických dohôd, vyplňať aj tento formulár? Nie, pokiaľ dojde k online zápisu, alebo teda k zápisu do registra dohôd elektronickej dohody, pediater nemusí naďalej, alebo teda už vyplňať žiaden iný dodatočný formulár. NCZD zabezpečí všetky následné procesy, aby tento príspevok pri narodení bol vyplatený a teda bol postupený hlavne tá uzavretá dohoda relevantným tretím stranám. Poďme sa posunúť ďalej. Máme tu ďalší scenár, ktorý je teda u dospelej osoby alebo u plnoletej osoby, ale daná osoba nemá uzatvorenú inú dohodu
Poďme si to opäť pozrieť teda na konkrétnom príklade. Dobre. Som mladou osobou, mám bez problémov elektronický preukaz s čipom, môže to byť teda aj pobytová karta, ak by som bol napríklad cudzí štátny príslušník, prídem za poskytovateľom, že chcem, aby so mnou bola uzatvorená takáto dohoda. Čo sa stane zo strany poskytovateľa? Tak poskytovateľ tým štandardným spôsobom, ako sme už popísali, po zadaní rodného čísla, vlastne získa tie základné informácie a takisto máme vytvorenú službu, ktorá poskytne poskytovateľovi informáciu o jeho predchádzajúcich dohodách. V prípade, že poskytovateľ zistí, že neexistuje žiadna iná dohoda, ktorá by predchádzala danej dohode, môže uzatvoriť dohodu o poskytovaní zdravotnej starostlivosti ihneď, keďže mu nebránia žiadne legislatívne dôvody, prečo by takúto dohodu nemohol uzatvoriť s prijímateľom zdravotnej starostlivosti. Čiže v tomto prípade takáto dohoda je platná, účinná i hneď. Áno, presne tak. Najdôležitejšie je, že teda vložím len tú kartu, poskytovateľovi dotiahnu sa všetky dôležité informácie a prakticky jeden rovnopis mi poskytovateľ teda vytlačí ako pacientovi, alebo v závislosti od funkcionality jeho informačného systému, ak sa tak so mnou dohodne, prípadne mi to pošle elektronicky. Áno, veľmi správne si to povedal. Či už vytlačia, alebo sa dohodnú nejako inak, to je už na nich. Ale v podstate toto je ten ideálny prípad, kedy nie je potrebné nič tlačiť a podpisovať pacientom. Dobre, poďme teraz sa pozrieť na ten druhý prípad, kedy povedzme občiansky preukaz alebo ID kartu s čipom nemám. Napríklad som strátil čerstvo doklad a dožadujem sa nejakej uzatvorenia takejto dohody. Čo sa teda zmení oproti tomu prvému scenáru? Oproti prvému scenáru sa nemení takmer nič. Takisto, pokiaľ poskytovateľ zistí, že neexistuje predchádzajúca dohoda a teda nebráni nič uzatvoreniu novej dohody, alebo teda dohody o poskytovaní zdravotnej starostlivosti, dochádza k elektronickému uzatváraniu dohody o poskytovaní zdravotnej starostlivosti, avšak s tým rozdielom, že pacient teda nedisponuje s EID-čkom, tak toto je potrebné uviesť do dohody, a to prostredníctvom vyberacieho menu, kde teda uvedie dôvod nepoužitia EID, a takúto dohodu je rovnako možné zapísať do registra dohod, akurát bude niesť ten príznak, prečo dohoda bola uzatvorená bez EID-čka, ale v tomto prípade je veľmi dôležité povedať, že tu musí danú dohodu aj vytlačiť zo svojho informačného systému a dať na podpis pacientovi, vzhľadom k tomu, aby si teda toto uzatvorenie archivoval a mal teda dôkaz o jej písomnom, teda dôkaz, že ten pacient súhlasil s uzatvorením takejto dohody. Avšak nie je potrebné aj takúto papierovú listinu potom dodatočne doskenovávať a zasielať. Proste celé to naozaj funguje online, akurát bude musieť vytlačiť aj papierovú verziu na podpis pre pacienta. Ale platí aj v tomto procesnom scenári to, že po zadaní rodného čísla pacienta tie základné údaje sa predvyplnia, alebo teda v závislosti od dodávateľa informačného systému, tam budú tie čo najviac polí teda predvyplnených, čiže tí poskytovatelia nebudú musieť prepisovať tie údaje z občianskych preukazov alebo z nejakých iných dokladov, aby to bolo, že ako teraz, keď možno tie dohody sa uzatvárajú. Nie, naozaj po zadaní rodného čísla informácie by sa mali dotiahnuť do tej dohody, všetky tie dôležité atribúty sa vyplnia automaticky. Dobre. V zásade vidím, že je v rámci otázok, ktoré môžete klásť, súčasť otázky a odpovede, a my sa im dnes budeme v našej druhej časti webinára už o pár minút venovať. Kto je vlastne spôsobil uzatvoriť dohodu s EID? Môžu ju uzatvoriť napríklad aj 15-roční občania, ktorí už majú vydané ID karty? Vždy do 18 rokov, alebo teda osoby, ktoré boli nejakým spôsobom obmedzené na slobode, alebo teda pozbavené svojej právosti, ich mene musí konať zákonný zástupca. Dobre, to znamená, že ja to naozaj v tomto prípade len doplním, že naozaj osoby od 18 rokov sú spôsobile uzavrieť dohodu s využitím EID karty. V prípade osôb mladších ako 18 rokov alebo osobám, ktorým bola obmedzená spôsobilosť na právne úkony, časti, ktoré sa týkajú napríklad uzatvárania zmluv, tak tam za nich koná vlastne ten zástupca, ktorý je určený, a takéto dohody musia byť uzatvárané v listinnej podobe. Rovnako to väčšinou bude fungovať
ak sú to aj nejakí kolegovia zo zboru väzenskej a justičnej stráže, vzhľadom na to, že väzňom alebo osoby, ktoré sú príjmané na výkon trestu odňatia slobody alebo sú príjmané do väzby, vlastne občianske preukazy sú im odoberané službou, tak sa budú takisto tlačiť v listinnej podobe. Poďme sa posunúť ďalej. Dobre, tak posunieme sa v rámci našej prezentácie ďalej. Máme tu v podstate totožné scenáre, akurát s tým rozdielom, že v tomto prípade má pacient dohodu, ktorá je aktuálne účinná, a teda platná a účinná. Tak v takomto prípade vlastne platí to, že v prípade príchodu pacienta do ambulancie poskytovateľa alebo teda lekára, lekár po zadaní rodného čísla a volaním tej služby o tom, aby si zistil nejakú históriu dohôd, zistí, že daný pacient má dohodu, ktorá je účinná v danom čase uzatvorenia. V takomto prípade vlastne jeho informačný systém by ho mal upozorniť, či bola dodržaná alebo či je dodržaná 6-mesačná lehota. Takže ako už vieme z legislatívy, možné uzatvoriť ďalšiu dohodu je až po uplynutí 6 mesiacov. Pokiaľ je táto lehota dodržaná a uplynulo 6 mesiacov, tak v podstate sa postupuje úplne totožne ako v predchádzajúcom prípade, ktorý sme spomínali. Tak vlastne predvyplnia sa všetky dôležité atribúty. Pacient uzatvára s EID-čkom, alebo teda autorizuje dohodu jeho EID kartou, poskytovateľ prostredníctvom jeho EPZP karty. Takáto dohoda je zasielaná následne alebo zapísaná do registra dohôd a dojde k dohoda je platná v čase zapísania a tak ako sme spomínali na úvod našej prezentácie, tak keď je dohoda platná, tak vlastne ten zdravotnícky pracovník získa aj prístup k elektronickým zdravotným záznamom pacienta. Čo sa asi výrazne mení oproti právnym predpisom, ktoré sú platné v súčasnosti, aj minimálna doba trvania dohody. Stále teda zostala minimálna doba trvania dohody na 6 mesiacov, to znamená, že toto je tu ponechané, avšak sú tu dané niektoré výnimky. My sme dnes v úvode sa rozprávali o tom, že problematika dohôd o poskytovaní zdravotnej starostlivosti nebola upravovaná takmer 21 rokov a práve preto tu bolo množstvo šedých zón. Dnes sa výrazne zvyšuje mobilita za prácou, ľudia sa možno častejšie sťahujú alebo podobne a v niektorých prípadoch, kedy bolo naozaj nastavená minimálna platnosť na 6 mesiacov, tak ten pacient sa mohol stať určitým miere ako keby rukojemníkom, čo mohlo ohroziť aj jeho zdravie, vzhľadom na to, že musel možno veľmi často cestovať so svojím praktickým lekárom aj niekoľko stoviek kilometrov, ak sa možno presťahoval na druhý koniec Slovenska. To znamená, že v tomto prípade sa v zákone pridali ako keby určité výnimky, kedy dohoda môže vzniknúť aj skôr, ako je táto 6-mesačná lehota. A v tomto prípade takáto dohoda bude účinná k prvému dňu následujúceho mesiaca. Tie dôvody sú vymenované striktne v zákone, čo je z pohľadu poskytovateľa dôležité vedieť, že vy ako poskytovatelia nemáte dôvod tieto skutočnosti, ktoré vám povie pacient, skúmať, avšak zadávate ich ako dôvod do vášho informačného systému. Čiže ak pacient relevantne nevie uviesť žiadny dôvod, takéhoto pacientovi treba povedať, že 6-mesačná lehota nebola splnená a dohodu s ním nie je možné uzatvoriť. Ak existuje ten zákonný dôvod, tak len jednoducho ten dôvod uvediete vo vašom informačnom systéme z vyberacieho zoznamu a ten vyberací zoznam kopíruje tie zákonné dôvody, ktoré sú uvedené v právnej norme. Dobre. Presne tak. A potom je tam vlastne ten ďalší prípad bez EIDčka, teda bez využitia EID karty. Je to naozaj veľmi totožné. Akurát s tým rozdielom, že je potrebné teda uviesť dôvod nepoužitia IDčka z toho vyberacieho zoznamu a všetko sa deje ako v prípade, keď bol už spomínaný predtým. Takže dochádza k zápisu, dohoda nesie príznak uzatvorená bez EID, uvedený je tam dôvod a v podstate je potrebné v takomto prípade vytlačiť aj listinnú podobu a dať ju podpísať pacientovi. Dobre. Veľmi dôležitým faktorom je aj tzv. Notifikácia. Môžeme si o tom povedať niečo viac?
Áno, v takýchto prípadoch, kedy existovala predchádzajúca dohoda, teda pacient, ktorý príde k vám a žiada od vás novú dohodu a sú naplnené všetky zákonné dôvody, aby takáto dohoda mohla byť uzatvorená, uzatvorí dohodu s vami. Vy ako nový poskytovateľ ste notifikovaní prostredníctvom notifikačnej správy do schránky správ o vzniku takejto dohody, teda o zápise dohody do registra dohôd. Čo sa týka tej notifikačnej správy, tu bol v podstate prostredníctvom integračného manuálu, ktorý išiel na vašich dodávateľov informačných systémov, aby vám to urobili čo najjednoduchšie. Teda ideálne, aby sa to dostalo možno až na kartu pacienta, že takáto notifikácia ohľadom toho, že vznikla takáto dohoda a zároveň je o tejto skutočnosti, teda o vzniku novej dohody notifikovaný aj pôvodný poskytovateľ. To znamená, že aj pôvodnému poskytovateľovi bude zasielaná notifikačná správa o tom, že vznikla nová dohoda. Jeho dohoda sa automaticky ukončuje k následujúcemu mesiacu a jeho informačný systém v závislosti od teda často spomínaného, ako je to nastavené zo strany dodávateľov informačných systémov, by mu mal poskytnúť alebo mu poskytne aj informáciu o novom poskytovateľovi zdravotnej starostlivosti a teda vieme, že zo zákona vyplýva aj povinnosť, že papierová zdravotná dokumentácia by mala byť zaslaná na adresu nového poskytovateľa, takže pôvodný poskytovateľ získa aj túto informáciu a teda štandardným spôsobom, ako bol zvyknutý, dnes zasiela takúto zdravotnú dokumentáciu novému poskytovateľovi. Dobre, prešli by sme na ďalší slajd. Tak ako sa dohoda uzatvára, ako vzniká a teda vieme, že je aj automaticky ukončovaná, tak to tu máme presne popísané v tom prvom bode s voľbou nového PZS. To znamená presne ten scenár, ktorý som už teraz popísal, že pacient v prípade, že si uzatvára novú dohodu a existuje predchádzajúca dohoda, tak pôvodná dohoda je automaticky ukončovaná u pôvodného poskytovateľa, takže pacient nemusí nikoho informovať. Je to urobené automaticky, systém to urobí za neho, pokiaľ sú samozrejme splnené všetky zákonné náležitosti vzniku novej dohody. Dobre, poďme sa teda pozrieť priamo konkrétne v praxi. Tak ja si nájdem nového poskytovateľa zdravotnej starostlivosti, napríklad dnes 22. vznikne nová dohoda, táto bude účinná od 1. marca. To znamená, pôvodnému poskytovateľovi príde notifikácia o tejto skutočnosti, že teda je uzatvorená nová dohoda? Áno, pôvodný poskytovateľ dostane takúto notifikáciu o vzniku takejto dohody a teda jeho povinnosťou je, aby splnil všetky zákonom dané povinnosti a teda zaslal papierovú zdravotnú dokumentáciu novému poskytovateľu. To znamená, že pacient alebo poskytovateľ sa dozvie informáciu, že jeho dohoda bude končiť v tomto modelovom príklade napríklad 28. februáru. To znamená, že následne má 7 dní zákonnú lehotu na to, aby zdravotnú dokumentáciu, respektíve jej výpis zaslal novému poskytovateľovi. Nemusí už čakať na žiadne, povedzme, výmenné lístky, ako tomu bolo v súčasnosti, kde, povedzme, pôvodný lekár požiada o vydanie zdravotnej dokumentácie alebo podobne, ale postačí táto notifikácia, ktorá mu príde do informačného systému, ktorá je vlastne zaarchivovaná v jeho systéme a na základe tohoto môže preukázateľne odovzdať zdravotnú dokumentáciu novému poskytovateľovi, najčastejšie napríklad zaslaním doporučenej zásielky. Presne tak a tým vlastne aj dochádza k nejakej administratívnej odbúrania administratívnej záťaže, keďže ten nový poskytovateľ už naozaj nemusí nikam nič posielať a všetko to urobí systém za neho. Prostredníctvom notifikácií. Druhá možnosť je tu vlastne, že je to bez voľby nového poskytovateľa zdravotnej starostlivosti. Jednodušene povedané, to sú prípady, kedy povedzme ja ako pacient môžem povedať, že ja už nechcem, aby ste ma ďalej ošetrovali a jednoducho nestanovím si nového lekára. Môže to byť napríklad dôvod, že odchádzam niekde mimo Európsku úniu, alebo jednoducho som strátil dôveru, alebo čokoľvek. To znamená, že ja ako pacient si síce nezvolím nového lekára,
ale jednoducho nechcem, aby ma existujúci poskytovateľ zdravotnej starostlivosti, aby mi ďalej poskytoval zdravotnú starostlivosť. Toto odstúpenie v zásade môžem urobiť dvoma možnosťami. Tou prvou je, že povedzme písomne doručím list poskytovateľovi a napíšem mu, že odstupujem od dohody a nechcem, aby mi ďalej bola poskytovaná starostlivosť. Alebo druhá možnosť, že fyzicky prídem s tou kartou a požiadam poskytovateľa o takéto odstúpenie. Poďme si povedať viac o tých scenároch. Áno, presne tak, ako si povedal, sú tam dve možnosti, ako ten pacient môže odstúpiť. Takže v prípade toho písomného doručenia o odstúpení od nejakého zmluvného vzťahu s tým poskytovateľom, keď daný poskytovateľ obdrží takúto požiadavku, tak je stále povinný zaznamenať túto skutočnosť do prostredníctvom informačného systému do registra dohôd. Akurát uvedie dôvod, že je to v neprítomnosti pacienta, takže to bez použitia EID a proste jednoducho prostredníctvom svojho informačného systému takéto ukončenie alebo odstúpenie zapíše do registra dohôd a tým bude aj tá poisťovňa mať informáciu, že takúto dohodu ukončuje a teda vlastne rozhodne ďalej, ako naloží s kapitáciou. Čo sa týka toho druhého prípadu, ako si spomínal, takže pacient príde do ambulancie, oznámi lekárovi dané odstúpenie od dohody, že nechce s ním ďalej pokračovať, neuzatvára v blízkej dobe žiaden iný zmluvný vzťah s iným poskytovateľom. Takáto dohoda je ukončovaná či už prostredníctvom aj využitia EIDčka. Je to ten štandardný spôsob. Poskytovateľ zapíše všetky dôležité atribúty, ktoré má niesť takéto odstúpenie, čo je dané už vlastne v integračných manuáloch a váš dodávateľ informačného systému vám všetko určite predpripravil tak, aby to bolo veľmi zrozumiteľné pre vás a čitateľné. Uvedie sa tam dôvod, takáto dohoda alebo takéto odstúpenie od dohody je zaznamenané taktiež v registri dohôd. A v prípade, že ten pacient nevyužije IDčko, tak tiež tam vlastne musíte uviesť dôvod nepoužitia ID a následne v takomto prípade v podstate musíte podpísať tomu pacientovi, že ukončujete s ním takúto dohodu. Tlačíte to zo svojho informačného systému, takže naozaj nemusíte používať ďalšie nejaké iné formuláre, ktoré by ste museli mať vytlačené alebo tlačené niečo iné. Vytlačíte si priamo to, čo zapisujete do registra dohôd. Poďme sa posunúť ďalej, aby sme mali dosť času aj na otázky. Dobre. Samozrejme, tak ako pacient má možnosť odstúpiť od dohody, pacient môže od dohody odstúpiť svojvoľne, nemusí mať na to nejaké žiadne špeciálne dôvody. Jediné, čo musí byť dodržané, je tá 6-mesačná lehota. Pred uplynutím tejto doby nie je úplne možné odstúpiť od danej dohody. V prípade poskytovateľov je to už trošku komplikovanejšie. Na tomto stave sa nič nemení, takže všetky právne dôvody odstúpenia, ktoré môže poskytovateľ využiť na to, aby odstúpil od takéto dohody, zostali v platnosti, takže určite všetci dobre viete, aké sú vaše možnosti odstúpenia od dohody. Samozrejme, takéto niečo musíte zaznamenať aj vy prostredníctvom informačného systému do registra dohôd a pacient musí byť upovedomený, či už teda zaslaním nejakej doporučenej zásielky, že odstupujete z nejakých zákonných dôvodov od takejto dohody a toto všetko následne zaznamenáte do registra dohôd. Čiže z pohľadu poskytovateľa v tomto kontexte, tak ako doteraz platí, že oznámite pacientovi túto relevantnú skutočnosť a následne z pohľadu informačného systému dá sa povedať, že opäť je na to vyvinutá služba, kde teda zadá iba ukončenie, odstúpenie od dohody a z vyberacieho zoznamu uvedie ten zákonný dôvod. Rozumiem tomu správne? Áno. Ďalší scenár, ktorý môže nastať, je to v prípade, že z nejakého nedopatrenia došlo k zápisu dohody, ktorá nemala nikdy kvázi vzniknúť. Pomýlili ste si rodné číslo, dohoda bola uzatvorená z nejakého dôvodu, ktorá nemala nikdy vzniknúť, tak do 1 hodiny máte možnosť storna
uvedeného zápisu z registra dohôd. V takomto prípade, keď je dohoda stornovaná, vracia sa do platnosti pôvodná dohoda, ktorá bola teda u pôvodného poskytovateľa, alebo teda možno aj u vás, ale v podstate je tam len doba 1 hodiny. V prípade, že je to nad 1 hodinu, takúto dohodu je potom možné už len ukončiť. My tu stále dnes viackrát sa rozprávame o pojmy schránke správ, notifikácia poskytovateľov. Prosím, môžeme jednoznačne povedať, že čo to je tá schránka správ a ako je ten poskytovateľ by mal vidieť vo svojom informačnom systéme, lebo mnoho poskytovateľov aj na tých odborných fórach vyjadrujú trošku obavy a oni si tú schránku správ predstavujú možno ako takú nejakú e-mailovú schránku, kde teraz im bude chodiť veľké množstvo notifikácií a ľudovo povedané, aby ste nemali viac škody ako užitku. Tak prosím, môžeme povedať, ako tieto notifikácie budú fungovať? Naozaj teda poskytovateľia by sa nemali obávať. My sme v rámci tých nejakých inštrukcií, ktoré išli na vašich dodávateľov informačných systémov, uviedli, teda, že by sa to malo nejakým spôsobom dostať až ku karte pacienta, keď to tak nazvem, vo svojom informačnom systéme. Takže nebude nutné sa prehľadávať nejaké komplikované schránky, kde by ste si nevedeli ako keby nejakým spôsobom identifikovať, čo je nové, komu čo patrí. Takže veríme, že dodávateľia informačných systémov vám to takto pripravia, že takáto notifikácia bude automaticky spárovaná s pacientom, ktorého vedete vo svojom informačnom systéme a tým pádom budete mať prehľad o tom, aká notifikácia prišla na daného pacienta. Takže žiadne e-mailové hlásenia, nič podobné, ale pekne spracované vo svojom informačnom systéme. Dúfame, že áno a že ten dodávateľ vám takto pekne pripraví. Dobre, poďme ďalej. Dobre, dostávame sa ďalej v rámci našej prezentácii. Tu si povieme niečo v krátkosti, keď sa dejú nejaké hromadné presuny kapitačného kmeňa, a to už môže byť v prípade, že sa napríklad mení právna forma, živnosť sa mení na spoločnosť s ručením obmedzeným, alebo poskytovateľ ukončuje svoj výkon a jeho ako keby nejaká činnosť je zabezpečená následníctvom, alebo teda v našom prípade nazveme to novým poskytovateľom. V takýchto prípadoch sa deje to, že vlastne ten kapitačný kmeň, ktorý mal ten poskytovateľ, ktorý či už zaniká alebo mení tú svoju právnu formu, musí byť prevedený na toho nového poskytovateľa alebo na novú právnu formu. Je to hromadný presun, ktorý v podstate v tomto prípade NCZD pripravilo niečo v zmysle toho, že vy ako poskytovatelia nebudete musieť pracne preklikávať jednotlivých pacientov, ktorí sú v rámci toho kapitačného kmeňa, ani nebudete musieť jednotlivo volať daných pacientov. Urobíme to za vás prostredníctvom kontaktného formulára, ktorý nájdete teda na našej webovej schránke. Požiadate o takýto hromadný presun v prípade, že táto požiadavka je opodstatnená, má právny základ, k čomu máte všetky náležité dokumenty, tak NCZD za vás urobí hromadný presun daného kmeňa. Čo sa týka ďalšej časti uvedeného slajdu, sú to osoby s nárokovým dokladom. Tak to sa jedná najmä o osoby, ktoré teda žijú v zahraničí, alebo teda môžu žiť aj na Slovensku, teda žijú na Slovensku, ale svoje poisťovne materské majú v nejakej inej krajine, tak tu fungujú na nejaké nárokové doklady. V takýmto prípade sa uzatvárajú s nimi dohody, avšak sa uzatvárajú s nimi dohody v prípade, že sa predpokladá nejaká sústavná alebo dlhodobé poskytovanie zdravotnej starostlivosti. Táto osoba má pridelené rodné číslo Slovenskej republiky, alebo je tam nejaká zmienka, referencia o nej v registri prijímateľov. Týmto osobám v podstate sa uzatvára dohoda a taktiež sa vykazuje na zdravotné poisťovne.
Ja by som tuto možno ešte doplnil jednu veľmi dôležitú informáciu, že pri osobách s nárokovým dokladom je dôležité samotné uzatvorenie dohody o poskytovaní zdravotnej starostlivosti. Register dohôd primárne síce slúži ako podklad pre výplatu kapitácie, ale dohoda o poskytovaní zdravotnej starostlivosti je významne pojem širší, ktorý zahŕňa naozaj celý rád aj iných povinností, ako na konci dňa, to poviem veľmi zjednodušene, výplatu samotnej kapitácie. To znamená, že v tomto kontexte naozaj do tohto registra dohôd vás chceme poprosiť, aby ste od 1. marca uzatvárali dohody aj so všetkými pacientmi, ktorých ošetrujete na základe nárokových dokladov. Viem, že v niektorých ambulanciách sa takéto dohody bežne uzatvárali, iné uzatváranie odmietali práve s odôvodnením, že najčastejšie osoby, ktoré boli s nárokovým dokladom, neboli kapitované a že jednoducho takúto dohodu nepovažovali za vhodné uzatvoriť. Avšak naozaj do takéhoto registra osoby, ktorým je vydaný nárokový doklad S1, čiže to sú najčastejšie osoby, ktoré napríklad vykonávajú svoju činnosť v zahraničí, ale majú miesto pobytu na Slovensku a majú nárok na plnú zdravotnú starostlivosť, tak naozaj s takýmito osobami dohodu treba uzatvárať. Na odborných fórach sa mnohokrát stretávame aj s otázkami, že ako prebieha aktualizácia dohody alebo čo s dohodou v prípade, ak povedzme pacient, ktorý dnes využíva nárokový doklad, sa neskôr stane na Slovensku verejne zdravotne poistený. Opäť sa tejto skutočnosti netreba báť a takáto dohoda stále platí a prakticky priamo v registri dohôd dôjde automatizovanej zmene v prípade, ak sa neskôr pacient stane verejne zdravotne poistený na Slovensku. V prípade, ak povedzme pacient je dlhodobo v zahraničí, takáto dohoda je stále platná a prakticky vypovedať dohoda bude stále platná, pokiaľ nenastanú nejaké rozhodné skutočnosti. Jedna z tých rozhodných skutočností môže byť napríklad úmrtie pacienta. V prípade, ak úmrtie pacienta je zaznamenané vo všetkých referenčných, alebo teda príslušných referenčných registroch, tak sa o tom dozvieme aj my. A samozrejme, takýto vzťah sa v registri dohôd ukončí. Takže toto je informácia, že to môže byť jeden z dôvodov. A čo sa týka samotného ukončenia tej dohody, môže byť vždy iba na strane pacienta tým odstúpením alebo prípadne na strane vás ako poskytovateľa z tých základne uvedených dôvodov. To znamená, že pokiaľ aj nejakí pacienti budú napríklad v zahraničí aj dlhodobejšie, tak takýchto pacientov stále budete mať s nimi uzatvorené platné dohody. To je, myslím si, že pomerne veľká zmena v porovnaní s existujúcim stavom. A naozaj tieto nárokové doklady S1 berieme, že to sú takí pacienti, ktorí teraz väčšia sa zdržujú na území Slovenska. Naopak táto povinnosť nevzniká v prípade, ako aj kolega povedal, tých krátkodobých pobytov, kedy sa predpokladá skôr možno nejaké jednorázové ošetrenie. To sú najčastejšie napríklad na formulár EHIC, kde teda povedzme pacient nejako ochorie alebo podobne a je to nejaké jednorázové ošetrenie. Alebo v prípade, ak inštitúcia miesta pobytu, alebo v tomto prípade miestne príslušná zdravotná poisťovňa vydá nárokový doklad S2, kde sa poskytuje zdravotná starostlivosť za účelom cieľavedomého vycestovania do zahraničia za účelom poskytnutia zdravotnej starostlivosti. Čiže v tomto prípade sa dohodu netreba uzatvárať. Takže poprosím, môžeme asi ďalej prejsť, aby sme sa dostali na všetky otázky. Dobre. V tejto časti sa trošku povenujeme možno aj častokrát kladeným otázkam a sú to nejaké nároky na kapitácie a postavenie NCZI. Tak tu by sme naozaj chceli povedať, že NCZI nejakým spôsobom nevstupuje do zmluvných vzťahov, ktoré vy ako poskytovatelia máte uzatvorené so zdravotnými poisťovňami, čo sa týka preplácania výkonov a kapitácií. Tu chceme ale povedať, že NCZI minimálne akože prípravou tej elektronickej dohody od 1.6. Vlastne budú vychádzať už tie poisťovne len z našich registrov, tak ale čo sa týka z registra dohôd, ale čo sa týka preplácania nejakých vašich dohodnutých paušálnych náhrad alebo teda nejakých príspevkov do tohto nejakým spôsobom nevstupujeme. No a potom sú to nejaké osobitné povinnosti pre poskytovateľov zdravotnej starostlivosti, tak ako už bolo povedané v úvode tejto prezentácii, takže poviem to už len veľmi v skrátenej forme.
Je to to obdobie od 1. marca do 15. marca, kedy vlastne máte možnosť si nejakým spôsobom zapísať dohody, ktoré teda neevidujú zdravotné poisťovne u seba z nejakého dôvodu, takže mali by ste si porovnať tie údaje, ktoré si vedete o svojich dohodách vo svojich informačných systémoch so zoznamami, ktoré teda majú zdravotné po svojich stránkach alebo teda tých aplikáciách a takto identifikované prípadné rozdiely je teda možné dopísať do registra dohôd. Tu je potrebné povedať, ako už zaznelo aj na úvod, že aj v prípade takto dopísaných dohôd, ktoré teda ešte neboli nejakým spôsobom premietnuté v zdravotných poisťovniach, je potrebné ich potom štandardne vykázať v tomto prechodnom období, ktoré teda trvá až do 31. 5., teda do 31. mája, štandardne aj dávkou 748N. A to je asi všetko, čo som vám chcel povedať v takých nejakých tých hlavných bodoch a dostávame sa teda do časti, kedy dávame priestor vašim otázkam a verím, že ich bude teda hojne, aj vzhľadom tomu, že je to nový projekt. Otázok prišlo dosť, posnažíme sa spoločne s kolegom na nich odpovedať, takže ideme postupne. Klienti, ktorí sú držiteľmi európskeho preukazu našich zdravotných poisťovní, sa nekapitujú, to znamená, že zdravotná poisťovňa nehradí kapitácie. Ponovom sa majú zápisov klientov uzatvárať elektronické dohody cez NCZI, nevidím logiku a zmysel. Ja skúsim na toto zodpovedať. Tak ako som povedal, dohoda o poskytovaní zdravotnej starostlivosti je predmetom nie len úhrada, ale je to naozaj širší pojem, ktorý zaväzuje poskytovateľa k tomu, že mu bude vlastne dlhodobo poskytovať zdravotnú starostlivosť v určitom rozsahu, ktorá sa týka jeho medicínskej špecializácie. To, že v súčasnej dobe nie sú kapitovaní pacienti alebo poistenci Európskej únie, to neznamená, že napríklad nemôže prísť nejakej zmene takejto politiky zo strany zdravotných poisťovní, to je výlučne na ich zvážení a my ako Národné centrum zdravotníckych informácií my nevedieme dohodu kapitovaných pacientov, ale nevedieme zoznam alebo register kapitácií, ale vedieme zoznam alebo register dohôd. A toto je veľmi dôležité rozlíšiť aj terminologicky v tomto kontexte, takže práve preto áno, všetkým pacientom, ktorým poskytujete dlhodobú zdravotnú starostlivosť, majú nárokový doklad S1, tak takíto pacienti majú mať referenciu aj v registri dohôd. Ideme na ďalšiu otázku. Vidí zdravotná poisťovňa EU poistencov, ktorých dlhodobo ošetrujem, alebo bude potrebné s každým EU poistencom uzatvárať dohodu pri návšteve? Tuto vám odporúčame, aby ste sa možno v určitej miere obratili na vašu zdravotnú poisťovňu. V zásade do registra dohôd by ste mali dohrať takúto dohodu v prípade, ak ste napríklad v minulosti dohodu s európskym poistencom alebo poistencom, ktorého ošetrujete na základe nárokového dokladu, ak ste takúto dohodu už s ním uzavreli, tak vám ju odporúčame v tom prechodnom období náhrať do registra dohôd. Nemusíte takúto dohodu vykazovať prostredníctvom dávky 748N, vzhľadom na to, že nie je kapitovaná. A v prípade, ak takúto dohodu v súčasnosti s poistencom nemáte uzatvorenú, tak po 1.3. alebo čo najskôr vás prosíme, aby ste, ako vám systém bude funkcionalitu e-dohôd podporovať, aby ste takúto dohodu s EU poistencom uzavreli. Samozrejme, poisťovňa má na pozadí nastavené kontroly, to znamená, že potom, ako takáto dohoda je uložená v registri dohôd, tak áno, vie zistiť, či ide o poistenca, ktorému je poskytovaná zdravotná starostlivosť na základe nárokového dokladu, alebo či má platné verejné zdravotné poistenie na území Slovenskej republiky. Dobre, pozrieme sa ďalej. Nároková dohoda na základe formuláru S1. Kapitácia nebude, ale dohodu mať musí. Áno, to sme si vlastne pred chvíľou vysvetlili, takže ideme ďalej. Ako sa ukončí dohoda, ak pacient zomrie? Tam sme vlastne spomenuli, že tá dohoda sa ukončí automaticky zápisom. Možno Janči ma ešte nejako doplníš v tejto časti? Áno, ako si veľmi správne povedal,
Vzhľadom k tomu, že my túto informáciu budeme mať, že pacient umrel, tak takáto dohoda bude ukončená zo strany NCZD automaticky. Dobre, ideme ďalej. Ak pacient odstúpi prostredníctvom EID, čo bude so zdravotnou kartou, ostáva zatiaľ zdravotná karta odstúpeného lekára, karty do rúk pacientov nevydávame, zasielajú sa doporučenie a vlastne nemám kam. To, že karty do rúk pacienta nevydávate, je správny postup. Je to lege artis aj z pohľadu legislatívy, lebo naozaj kartu by ste mali preukázateľne odovzdať novému poskytovateľovi a preukázateľné odovzdanie sa myslí aj odovzdanie na poštovú prepravu. Samozrejme, môže to odstúpenie nastať dve možnosti, tak ako sme vlastne spomenuli. Tá prvá možnosť je, že zmením poskytovateľa, tým pádom tá pôvodná dohoda automaticky sa ukončí a vám príde do stránky správ informácia, kto je nový poskytovateľ, viete si celú tú novú dohodu zobraziť a na základe toho vlastne tú zdravotnú dokumentáciu poslať novému poskytovateľovi. Ak nastane dôvod odstúpenia, či už z vašej strany ako poskytovateľa zdravotnej starostlivosti, alebo v prípade toho modelu, že teda pacient sa rozhodne ďalej, že teda nechce byť vašim pacientom, tak v tomto prípade zdravotnú dokumentáciu archivujete v zmysle osobitného predpisu až do momentu, že takúto kartu nevyžiada iný poskytovateľ, alebo ak uplynie lehota, tak ju ďalej odovzdávate príslušnému lekárovi samosprávneho kraja. Tak, pozrieme ďalej. Mladiství pacienti, napríklad 16-roční, budú zatvárať e-dohodu svojim občianskym preukazom alebo občianskym preukazom zákonného zástupcu. Toto sme už spomínali. Janči, možno ťa poprosím. Áno, toto sme spomínali. Tieto osoby taktiež nie sú plnoleté, takže nemajú právnu spôsobilosť na uzatváranie takejto dohody. V takomto prípade uzatvára dohodu ich mene zákonný zástupca, ale zákonný zástupca k takémuto úkonu nepredkladá EID kartu. Jednoducho je potrebné vždy danú dohodu vytlačiť z vašich informačných systémov a dať ju na podpis zákonnému zástupcovi. Ideme ďalej. Ako sa bude riešiť konflikt, keď pacient po konzultačnom vyšetrení u iného poskytovateľa sa vráti k pôvodnému poskytovateľovi, niekedy bez vedomia, že zmenil poskytovateľa, realita dnešných dní. Tak, toto ja trošku vysvetlím, zoberiem si teraz možno na chvíľku slovo ja. Tu treba si uvedomiť jednu dôležitú skutočnosť, že uzatvorenie dohody je vlastne právny vzťah a takýto právny vzťah a v prípade aj ak by došlo k nejakým podvodom, tak tu môžeme hovoriť o tom, že to môže mať ako trestnoprávny presah, tak aj obchodnoprávny v kontexte toho, ak je takáto zmluva kapitovaná, to znamená, že aj zo strany zdravotných poisťovní tam môžete mať určité sankcie. Čo sa týka toho, ako riešiť konflikt. V registri dohôd môžete mať v jednej chvíli účinnú, čiže dohoda, na základe ktorá je podkladom aj pre úhradu, vždy len jednu dohodu. Platných môže byť viacero, vzhľadom na to, čo sme si povedali, že keď napríklad meníte, tak v jednej chvíli máte vždy jednu aj platnú, aj účinnú dohodu a jedna bude len platná, ale nebude účinná. To znamená, že v jednej chvíli môže to byť len takto. Ak pacient sa rozhodne dnes zmeniť lekára, ak 1.3. uzatvorí dohodu s novým lekárom, tak platnosť takejto dohody je minimálne 6 mesiacov. My sme si povedali, že v legislatíve od 1. marca sú upravené tie dôvody. To znamená, že v tomto prípade, ak nastane nejaký legislatívny dôvod, ktorý je uvedený v zákone, tak v tom prípade naozaj tú dohodu je možné ukončiť aj skôr. V iných prípadoch platí tých 6 mesiacov. Pokiaľ naozaj zistíte podvodné konanie iného poskytovateľa, odporúčame, aby pacient sa obrátil na relevantné inštitúcie a organizácie, ktoré toto môžu riešiť. Vy môžete dať rovnako podnet aj na vašu zdravotnú poisťovňu, aby preverila, či iný lekár konal a postupoval v súlade s platnou zmluvou. Zrieme ďalej. Akým spôsobom sa budú ukončovať dohody z dôvodu veku? Pacient dovrší 19 rokov. Teda myslíme asi tým prechod od pediatra k dospelému. Tak takáto dohoda, pokiaľ pacient si nájde nového poskytovateľa, teda je nejaký uvedomelý a automaticky prechádza k nejakému novému poskytovateľovi, táto dohoda zanikne. Pokiaľ ten pacient nie je, tak dohoda je platná, ale nemala by zostane v platnosti, ale zdravotná poisťovňa prestane vyplácať kapitácie, takže sa stane nekapitovanou. Ja tu možno doplním, že takáto dohoda, hoci de jure stále bude ako keby zapísaná v registri dohôd, ona sa stane svojím spôsobom
neplatná aj de jure, vzhľadom na to, že lekár, ktorý vlastne uzatvoril dohodu s pacientom toho 19-ročného, ak má povedzme špecializáciu ešte aj na dorast, tak ešte v zásade mu zdravotnú starostlivosť mohol poskytovať, ale ak sa bavíme o pacientoch starších, to znamená, že v tomto prípade ani ten lekár už možno 30-ročnému pacientovi pediatr nebude môcť poskytovať zdravotnú starostlivosť, čiže táto dohoda bude evidovaná v registri až do momentu, kým si pacient nájde nového poskytovateľa zdravotnej starostlivosti. Presne tak. Dobre, pozrieme ďalej, kam na aký e-mail príde notifikácia u poskytovateľa, ktorý má niekoľko ambulancií. Bude dohoda viazaná na e-mail lekára sestry, ktorý dohodu odoslalo do NCZD, kde je schránka správ. Toto sme už viackrát rozprávali, že toto bude záležať od toho, ako budete mať zabezpečenú vlastne systém. Treba kontaktovať v tomto prípade dodávateľa vášho informačného systému. Cieľom je, aby vlastne tie informácie do tej schránky správ boli zapracované tak, až ako keby na tú kartu toho pacienta vo vašom systéme. To znamená, ak si otvoríte pacienta Jožka Mrkvičku, tak aby ste tam videli všetky tie aktualizácie. Presné, konkrétne okná vzhľadom na to, že každý informačný systém je iný, vám nevieme v tejto chvíli povedať, ako to váš dodávateľ naimplementuje, ale cieľom, alebo to, čo bolo v integračných manuáloch pre vašich dodávateľov je, aby ste nemali v odzovkách schránku správ ako nejakú položku v e-mailovom klientovi, kde teraz budete čítať správy a manuálne ich zapracovávať, ale aby ten informačný systém vám to naozaj vyviedol a personalizoval v čo najväčšej miere. Janči, možno ešte v niečom doplníš? Áno. Ako povedal ste veľmi správne a ten dodávateľ bol prostredníctvom tých informačných integračného manuálu ako keby inštruovaný, aby to bolo čo najjednoduchšie. Samozrejme je to veľmi závislé od toho, ako vám to bude pripravené z jeho strany. Ideme na ďalšiu otázku, toto sme možno aj pred chvíľkou spomínali, čiže ja to len tak stručne prejdem. Ako je to s odstúpením z dohody zo strany lekára, ak pacient dovrší 25 rokov, čiže to je vlastne ten zlomový vek, kedy dorastový lekár by sa mal zmeniť na všeobecného pre dospelých. Konfliktných pacientov, ktorí vyjadrili nedôveru, nespoluprácu. Dá sa povedať, že v tomto kontexte sa nič nemení ani v porovnaní s existujúcim stavom, kdežto dnes vás naozaj tá legislatíva veľmi prísne zväzovala. Aj tu platí tých 6 mesiacov, iba že by nastala nejaká zákonná výnimka. Odporúčame vám tie výnimky v zákone účinnom od 1.3.2025 576 roku 2004 si pozrieť. Ak tam nájdete nejakú relevantnú výnimku, ktorá by sa na ten prípad vedela dať, aplikovať, tak samozrejme je možné to ukončiť aj skôr ako 6 mesiacov. Inak platnosť tých 6 mesiacov je vlastne stále. Dobre, ďalšia otázka, kde dostanem notifikáciu, že pacient sa prekapitoval inde. Žiadnu schránku správ neexistuje. Toto bude súčasťou nových funkcionalít. Janči. Asi nie. Teda schránka správ existuje vlastne. Pôvodný poskytovateľ bude notifikovaný a naozaj ten obsah, nechcem ísť do nejakého technického detailu, ale ten obsah tej správy, ktorá prichádza pôvodnému poskytovateľovi, nesie v sebe ID novej dohody, ktorú vlastne uzatvoril ten poskytovateľ. A v podstate tým, ako ten váš dodávateľ prípadne pracuje s touto informáciou, vám ju vie napárovať na toho vášho priamo pacienta, takže túto informáciu by ste mali dostať normálne štandardným spôsobom, možno až na tú kartu, ktorú aktuálne ešte vediete na toho pacienta. Dobre. Ďalšia otázka, prečo je dohoda s novorodencom platná až od prvého dňa nasledujúceho mesiaca? Znamená to, že poisťovňa nebude hrádiť ani čiastočnú kapitáciu ako doteraz. Ako to bude potom s hradením preventívnych prehliadok, kedy ešte nebude dohoda platná, ale nám zo zákona vyplýva povinnosť preventívnu prehliadku novorodencov urobiť. Tak, toto aby sme uviedli na právnu a správnu mieru. Dohoda bude platná a účinná dňom, kedy je vlastne zapísaná do registra dohôd, čiže to nebude prvému dňu nasledujúceho mesiaca, ale k tomu dňu, kedy vy tú dohodu zapíšete a následne vlastne takáto dohoda, ktorá bude zapísaná, odíde do registra dohôd. Teraz, keď nás počúva množstvo pediatrov, myslím si, že rovno majú na mňa ťažké srdce, lebo mi povedia, že prvú návštevu robia zväčša v domácom rodinnom prostredí a že my ich týmto prípadom pripravíme o peniaze, ak do registra dohôd nebude možné uložiť údaje spätne.
Tak, aby som vám možno dovysvetlil ešte a podal všetky potrebné informácie, tak naozaj do registra dohôd nebude možné ukladať údaje spätne. Čiže ak dnes by ste zapisovali údaje 20. februára, nebudete ich vedieť zapísať s dátumom 1. februára, kedy by sa povedzme dieťa narodilo. Avšak, tak ako som povedal, zdravotná poisťovňa má povinnosť overiť, či existuje záznam v registri dohôd. To znamená, že následne, či vám zdravotná poisťovňa tú kapitáciu uhradí dňom narodenia, o čom zdravotná poisťovňa bude mať informáciu, tak tu sa už potom odporúčame, aby ste sa obrátili na vašu zdravotnú poisťovňu. Lebo v čase, kedy napríklad zdravotná poisťovňa bude si sťahovať údaje, už referencia v registri dohôd môže byť. To znamená, že odporúčame, aby ste sa v tomto prípade kontaktovali zdravotné poisťovne, aby vám povedali bližšie, ako vám budú platiť kapitácie za novorodencov, či to bude už ku dňu, povedzme, prvého domáceho vyšetrenia. Takže asi toľko, čo sa týka novorodencov. Ďalšia otázka. Ako je to, keď lekár chce zrušiť dohodu s pacientom, konflikt, zaujatosť, predpojatosť? O tomto sme rozprávali. O tomto sme rozprávali a dokonca aj v rámci tvojich otázok a odpovedí si to spomenul, takže je to štandardný spôsob, ako bol doteraz. Avšak zápisom do registra dohôd, kde sa uvedie dôvod ukončenia takejto dohody za dodržania všetkých zákonných dôvodov teda a postupov, ktoré vy ako poskytovateľ máte v prípade, že odstupujete od dohody s pacientom. Ďalšia otázka, my sme to už dnes tak spomenuli, ale možno je to dôležité ešte raz výrazniť, že dohoda do dovršenia 18. roku veku života EIDOP zákonný zástupca. Ako NCZD rozlíši, že dohoda sa uzatvára na iné rodné číslo a meno, keď sa údaje načítajú cez EID zákonného zástupcu. To je možno dôležité povedať, že ten vstup začína tým rodným číslom. Áno, presne tak, že prvé sa zadáva rodné číslo, takže je zrejme na rodné číslo dieťaťa, nie zákonného. Dieťaťa, áno. Takže je zrejme na koho, alebo teda v prospech koho sa uzatvára daná dohoda. Zákonný zástupca je naozaj len v tele tej samotnej dohody a v podstate je zodpovedný za ten právny akt, úkon uzatvorenia, ale je zrejme, na koho je táto dohoda uzatvorená tým rodným číslom, ktoré sa uvádza. Ďalšia otázka, môže nastať situácia za predpokladu, že pacient je u mňa kapitovaný, že jeho zdravotnú starostlivosť a kapitáciu poisťovne neuhradí. Tak ako sme my povedali v závere prezentácie, zmluvné vzťahy medzi poskytovateľom zdravotnej starostlivosti a zdravotnou poisťovňou, toto nespadá pod kompetenciu Národného centra zdravotníckych informácií. Asi teoreticky môže nastať takáto situácia, napríklad ak pôjde o EU poistencov, ktorí budú ocenení kapitáciou 0. Na strane druhej treba však povedať to, že vznikom registra dohôd odpadajú kapitačné konflikty vzhľadom na to, že účinná dohoda bude vždy len jedna. To znamená, že naozaj v registri dohôd účinná dohoda, na základe ktorá bude rozhodujúca aj pre posúdenie nároku na kapitáciu zo strany poisťovní, by mala byť len jedna. Neviem, či ma prípadne ešte chceš doplniť. Nie, podľa mňa si veľmi obsiahlo zodpovedal. Posunieme sa ďalej. Či máme nejakú demoverziu, ktorú nám viete ukázať v priamom prenose tejto prezentácie? Žiaľ, nemáme nachystanú žiadnu demoverziu. Tu treba povedať, že každý informačný systém poskytovateľa zdravotnej starostlivosti je iný a my nemôžeme ako Národné centrum zdravotníckych informácií preferovať alebo ukazovať vám nejaké konkrétne riešenia alebo podobne. To znamená, že keď chcete vidieť nejakú demoverziu, odporúčame vám, aby ste sa kontaktovali vášho dodávateľa informačného systému a požiadali ho o demoverziu toho, aby ste si mohli ešte, by som povedal, tak na nečisto vyskúšať a vyklikať vlastne všetky funkcionality, ktoré poskytovatelia, ktorí dodávateľia informačných systémov musia do svojich systémov zapracovať. Presne. A my predpokladáme, že aj samotný dodávateľ vášho informačného systému, ktorý vám uspôsobí váš informačný systém na novú funkcionalitu e-dohôd, vám dá nejaké inštrukcie tak, aby ste vedeli používať dané funkcionality. Ideme ďalej. Dobrý deň, prvú návštevu novorodenca robievam často doma. A to je, myslím, že aj otázka, o ktorej sme už dnes hovorili.
často doma u dieťaťa, kedy som podpisovala papierovú dohodu, reálne e-dohodu budem teda realizovať až na ambulancii na druhej návšteve. Bude sa tá dohoda podpísať aj spätne, to sme povedali, že teda spätné podpísanie nie je možné, alebo bude platná až od druhého vyšetrenia. Áno, dohoda bude v tomto prípade platná od momentu zápisu do registra dohôd, takto je to aj legislatívne nastavené a prakticky sme aj spomenuli to, čo ide, by som povedal, že mimo nás, čo je otázka na tú zdravotnú poisťovňu, že ako sa poisťovňa s tým vysporiada vo vzťahu ku kapitácii, tam vás poprosíme, aby ste naozaj sa obratili na zdravotnú poisťovňu. Ďalšia otázka. Pri podpise dohody pri osobe do 18 rokov dáva do čítačky občiansky preukaz zákonný zástupca? Nie, ako sme spomínali, zákonný zástupca nevyužíva EID kartu pri zastupovaní neplnoletej osoby. Jedine, kto dáva poskytovateľ do informačného systému, je jeho rodné číslo, v prípade, že takéto rodné číslo je k dispozícii. Takže je to uzatvorené bez EID karty zákonného zástupcu. Ďalšia otázka, aj sme tu už možno spomenuli, už existujúce dohody s pacientom, ktoré má poskytovateľ evidované v zdravotnej poisťovni, budú do registra natiahnuté automaticky? Áno, ako sme spomínali niekde v úvode našej prezentácii, sme v úzkom kontakte so zdravotnými poisťovňami a všetky dohody, ktoré vlastne budú uzavreté alebo sú uzavreté do 28.2., budú preklopené v rámci inicializačnej dávky k nám do registra dohôd, takže tento sa bude postupne naplňať a potom vlastne je ešte niekoľko dávok, kde teda my máme dohodnuté so zdravotnými poisťovňami. Takže naozaj nemusíte sa obávať, všetky dohody, ktoré máte uzavreté do 28.2. sa dostanú aj do registra. Potom to už pôjde vlastne tým duálnym spôsobom, ale teda od 1.6. už len online zápisom. Táto otázka je veľmi diskutovaná, aj sme sa my dnes ráno o nej rozprávali. Budem vedieť overiť v NCZI databáze, či je kapitovaný pacient u mňa? Databáze NCZI áno, ale bude to až trošku neskôr, ako sme možno predpokladali. Zatiaľ si takúto informáciu vlastne budete môcť získať už v spomínanom zozname, ktoré poskytujú zdravotné poisťovne. Neviem, do akého detailu ísť. Samozrejme, o všetkom dôležitom sa dozviete, takže možno tam bude ešte nejaká funkcionalita alebo nejaký spôsob, ako získať tie informácie čo najjednoduchšie. Ako je to s ukrajinskými utečencami, či aj tých treba prihlasovať. Tu poviem, že pokiaľ osoba má na Slovensku nejaké právo pobytu, to znamená, či už je to na základe toho zdržiavať sa tu a majú doklady, tak v tomto prípade áno, pokiaľ o nich existuje reálna referencia v registri prijímateľov, oni najčastejšie, pokiaľ majú vystavené rodné číslo alebo identifikačné číslo, tak áno, aj s takýmito osobami treba uzatvárať dohody. Po akej dobe sa novorodenci objavia v registri NCZI? Dnes to trvá totiž aj niekoľko týždňov a na existenciu dohody kapitáciu sú viazané aj vykázané výkony vrátane preventívnych výkonov. Tak tým, že je to online zápis, deje sa to v online svete, tak takáto dohoda, ktorú uzatvoríte s novorodencom, je hneď vlastne ako viditeľná, keď to tak poviem, v registri dohôd. Tuto ja iba doplním, tá otázka si smerovala k tomu, že ešte niekedy nevždy úplne na čas je referencia v registri prijímateľov. Toto všetko záleží od toho, ako rýchlo je vybavené rodné číslo aj zo strany matrík. To znamená, že tu treba požiadať aj zákonných zástupcov a niekedy naozaj trošku to trvá, kým všetky tie veci zbehnú. Na strane druhej poskytovateľ môže vyhľadať údaj aj to zbehnutie je zväčša zhruba do 2 pracovných dní alebo do 48 hodín. A druhou možnosťou je, že prvých 90 dní môžete vykázať výkony aj na rodné číslo matky. Takže je tých možností pomerne veľa, ale naozaj dôležité je, aby ste možno zákonným zástupcom proste čo najskôr požiadali o to rodné číslo. Zväčša už dnes to robia nemocnice, je to automatizované. Niekedy vieme zo skúseností, pracujeme a sme v kontakte aj s poskytovateľmi, že jednoducho, aby čo najskôr vlastne hlásenia o narodení odosielali a aby sa to vlastne dostalo aj do príslušných registrov ministerstva vnútra. A na základe toho už ten poskytovateľ to bude vedieť vyhľadať. To znamená, že aj po zadaní rodného čísla matky, pokiaľ už existuje referencia na toto dieťa, tak uvidíte jeho rodné číslo. Aj keď povedzme, možno ešte tí rodičia ho nevedia, ale na základe týchto vecí už by malo byť tá skutočnosť známa.
Otázka dohodou, je automaticky novorodec zaregistrovaný v poisťovni, alebo čakám, dokým si poisťovne dieťa zaregistruje, čo býva vždy po našom podpise, keďže sú poisťovne pomalé. Teraz neviem, či som úplne porozumel. Dohoda automaticky prístup do registra dohôd majú aj zdravotné poisťovne, to znamená, že oni sa vedia do registra dohôd dostať. V prípade vzniku poistného vzťahu dieťaťa, tak tam je ten postup štandardný, tam sa nič nejakým spôsobom nemenilo. Dobre. Kopa ľudí má dohodu so zosnulou doktorkou, počtom ďalšou, kým som ambulanciu prevzal. Ja mám 2300 kapitovaných. Toto už asi ponovom nebude možné. Možno povedz, že aké sú tam urobené tie väzby, že dnes už vlastne nie je možné uzatvoriť, alebo ten systém nepovolí nejaké uzatvorenie dohody aj v prípade, ak by poskytovateľ, ten lekár zomrel alebo podobne. No, to možné nebude, keďže poskytovateľ je mŕtvý, tak takúto dohodu určite nebudeme vedieť uzatvoriť a už nie vôbec v online svete, a teda zapísať takúto dohodu do registra dohôd. Dobre. Ideme ďalej. Kde a kedy nájdeme spracované písomné odpovede na všetky položené otázky v rámci webinárov? Sumarizujeme ich, tých webinárov budú až 3, teda jeden už bol, máme druhý seminár, bude tretí. Dávame dohromady aj tie predošlé, spojíme ich s týmito a čo bude ešte tretí seminár, ktorý nasleduje v stredu, ak sa nemýlim. Vyselektujeme otázky, aby sa nám neopakovali a predpokladáme, že v nejakom čase v rozumnom teda dáme na ne odpovede. Čo sa týka správnej komunikácie, aby som vás chcel ešte uistiť, že vlastne v tejto téme budeme vydávať aj metodické usmernenie a toto v najbližšej dobe, to už sa rozprávame naozaj o dňoch, takže nebudú to žiadne týždne či mesiace, zverejníme aj na stránke Národného centra zdravotníckych informácií, takže opäť v zrozumiteľnej forme tu nájdete všetky dôležité informácie. Snažili sme sa aj to metodické usmernenie koncipovať tak, aby to bolo na konkrétnych príkladoch, situáciách alebo podobne. Dobre, ďalšia otázka. Zahraniční novorodenci nemohli uzavrieť zmluvu so zdravotnou poisťovňou, kým nemali povolenie na pobyt, čo trvá 4 mesiace. To teraz nebude problém. No, musíme opäť rozlišovať, že na základe čoho je osobám poskytovaná zdravotná starostlivosť. V prípade, ak je to na základe nárokového dokladu, tak prakticky s takouto osobou, alebo teda s jeho zákonným zástupcom uzavriete dohodu a v zásade poistencovi je poskytovaná zdravotná starostlivosť za tých podmienok ako v súčasnosti, čiže ako poistenec EÚ. Ak prebehnú tie 4 mesiace, o ktorých tu píšete a poistný vzťah vznikne, tak budete vlastne poskytovať zdravotnú starostlivosť stále na základe tejto istej dohody, čiže novú dohodu nebude treba uzatvárať, avšak takýto pacient vlastne bude vykazovaný, alebo teda budete ho nahrávať v štandardných dávkach ako poistenec EÚ, ako slovenský poistenec, to znamená, že môže byť, alebo teraz najväčšou pravdepodobnosťou bude kapitovaný zo strany poisťovní. Ďalšia otázka. Upozorní, v čase prvej návštevy 99% novorodencov nemá pridelené rodné číslo, tomuto sme sa už venovali. Aký je postup v prípade, že matka rodí na Vsetíne, rodné číslo trvá minimálne mesiac, pokiaľ je vydané na Slovensku, ako postupovať pri registrácii? Ten systém by tu mal povoliť zápis, aj keď ešte neexistuje referencia v registri prijímateľov? Nepovolí. To znamená, že naozaj treba, aby ten systém, aby rodičia požiadali, to rodné číslo by mala matrika vystaviť veľmi rýchlo, nemusí mať vydaný fyzický rodný list, ale dôležité je, aby matrika zaregistrovala to dieťa a to rodné číslo vystavila v systéme a na pozadí už potom ten poskytovateľ ho uvidí. Ďalšia otázka sa týka transformácií poskytovateľa z fyzickú osobu na právnickú. Je možné preklopenie všetkých platných dohôd? Áno, tomu sme sa venovali. Je to hromadný presun kapitačného kmeňa, ktorý teda zabezpečí NCZD. Ešte jedna dôležitá otázka iba na uistenie, že teda naozaj dohody platné do 28.2. netreba nič s tým robiť, nemusia poskytovateľia, alebo viackrát je tu takéto. Áno, veľmi správne, netreba naozaj nič robiť, všetko zabezpečujeme spolupráci so zdravotnými poisťovňami.
Dobre, k akému dátumu v tomto novom systéme sa môže dohoda uzatvárať? Zdravotné poisťovny to majú rôzne, niektoré k prvému, iná rôzne dni v mesiaci. Nezriedka sa stáva, že pacienta odkapituluje neznalý lekár k prvému mesiaci. Toto už je nastavené, alebo takto jedna vec je platnosť a účinnosť dohody. To je to, čo sme si povedali. V niektorých prípadoch je dohoda platná a účinná ako keby k tomu dátumu, kedy je uzatvorená. V inom prípade je účinná k tomu prvému dátumu. Čo sa týka nároku na kapitácie, tak ako sme spomenuli, toto nie je otázka na NCZD, ale na vašu zdravotnú poisťovňu, čiže tu sa musíte opýtať zdravotnej poisťovni. Tak, vidím, že ďalšia otázka je, že či naozaj pacient nebude musieť zadávať BOK, to sme povedali, že Áno, žiadne kódy. Žiadne kódy, pacient naozaj nebude musieť poznať svoj BOK, takže uzavrete prostredníctvom EID a teda autorizácia zo strany pacienta sa deje bez BOKu. Dobre, vidím, že ďalšia otázka sa týka čítačky, že sme ich mali dodať, ako to je teda pravdivo. Takže tu chcem teda jednoznačne povedať, že čítačku si musí zabezpečiť poskytovateľ zdravotnej starostlivosti. To znamená, že stačí, pokiaľ to bude čítačka, ktorá bude kompatibilná s vašim informačným systémom, nemusí mať žiadne nejaké dotykové polia alebo podobne. Rádovo to je výdavok zhruba do 20 eur. Tu aj výrazne lacnejšie. Dobre, ďalšia otázka, vidím, že tu už sa nám opakujú, či sa preklopia, áno, všetko bude preklopené. Bolo by možné preverenie na strane PZS voči registru e-dohôd, bola by totiž potrebná len jedna kontrola, 3 kontroly. Áno, stačí, ak si v tom období od 1.3. a 15.3., ak si vy porovnáte váš informačný systém a porovnáte, či títo pacienti sú prítomní aj v zoznamoch zdravotných poisťovní a v prípade, ak zistíte nezrovnalosť, túto nahlásite. Ak to máte všetko 100% v poriadku, tak nič nemusíte robiť. Chceš prípadne ešte doplniť? Nie, obsiahol si odpoveď na tú otázku. Ďalšia otázka, keď pacient žiadnu dohodu nemal, teoreticky bude možné uzavrieť dohodu aj so spätným dátumom. Ani teoreticky, ani prakticky. Dohoda bude platná dňom zaregistrovania v registra dohod. Pozrieme ešte novšie otázky. Snažíme sa čo najviac otázok zodpovedať. Automaticky. Aktuálne platné dohody budú zapísané do registra dohod automaticky, ale budú odtedy platné. Tieto aktuálne platné dohody sú stále platné, tam sa nič nemení, platí pôvodný dátum uzatvorenia písomnej dohody napríklad spred 2 rokov alebo nový zápis do registra. Nie, všetky vaše platné dohody, ktoré sú aktuálne, nič s nimi nemusíte robiť, tieto dohody sú platné a automaticky budú uložené do registra dohôd. Čiže naozaj s týmito starými dohodami nič nemusíte robiť, len preveriť, či máte súlad. Dá sa povedať, že je to také upratovanie aj na vašej strane, porovnať si to, ale tie dohody, ktoré sú proste platné, tak nič na nich nemeníte, nezapisujete ich dodatočne do registra dohôd, budú automaticky preklopené. Prosím vás, ak od 1.3. prevezmem do kapitácie domov sociálnej starostlivosti, dohody už mám podpísané ešte štandardne. Bude to OK v rámci prechodného obdobia. Ak prevezmete dohody do kapitácie a máte ich vlastne vypodpisované štandardne, tak potom vám odporúčame od toho 1.3., aby ste vlastne cez dávku 748N tieto dohody nahrali do zdravotných poisťovní. Stále ešte zdravotné poisťovne v tomto prechodnom období budú vlastne vás kapitovať na základe dávky 748N a tak, ako sme vlastne my už povedali počas dnešného webináru, časom veríme, že príde aj odbremeneniu vás ako poskytovateľov aj od tejto dávky 748N, ale áno, v tomto prípade je to v poriadku, ak to nahráte cez dávku 748N a malo by to byť. Prípadne, Janči, ešte niečo chceš doplniť v tejto časti? No, samozrejme vykázanie cez tú dávku, ako si spomínal, a ak teda aj zápisom do registra dohod v tom prechodnom období. Dobrý deň, EID musí mať aktívny čip na elektronický podpis? Nie, nemusí mať, to sme povedali, nemusí mať absolútne vždy. Ako so sezónnymi robotníkmi? Vždy nová dohoda? Nie. Dohoda je zapísaná, tak ako sme povedali, a dohoda stále platí až do momentu, kým od nej neodstúpite vy ako poskytovateľ, ak sú zákonné dôvody, alebo ak od nej neodstúpi napríklad váš pacient. Kedy budem vidieť zdravotnú kartu pacienta po uzavretí dohody?
Okamžite, ako som už spomínal, zápisom do registra dohod získavate okamžite prístup k elektronickým zdravotným záznamom pacienta. Dobre, odíde lekár do dôchodku, treba niečo riešiť, alebo čo bude s dohodami pacientov. No, v zásade môže nastať niekoľko scenárov. Ak máte nejakého nástupníckeho lekára, ktorý bude pokračovať, povedzme, pod vašou spoločnosťou, treba, aby mal nahraté korektné pracovnoprávne vzťahy a platnú ID kartu, všetko sa mu to prehrá. Ak to bude nový právny subjekt, tak sme sa rozprávali o tom, že to sú tie hromadné presuny. Ak končíte bez akéhokoľvek nástupníctva, máte povinnosť to nahlásiť lekárovi samosprávneho kraju, ktorý zvolí ďalší postup a na základe toho bude vlastne stanovený aj ďalší postup s vašou zdravotnou dokumentáciou a rovnako vlastne aj s elektronickými dohodami. Tým, že vlastne vy ako lekár zanikne váš Ačkový kód, neskôr zrušíte aj Bčkový kód, takéto dohody automaticky skončia platnosť, lebo nebudú mať relevantnú referenciu. Keď pacient časom zmení poisťovňu, stará dohoda platí, či dávame vedieť novej poisťovni o zmene, alebo treba spísať novú dohodu s novou poisťovňou? Dohoda platí a v prípade zmeny zdravotnej poisťovne my sa o tom dozvieme cez naše registre a takáto dohoda bude prostredníctvom NCZD aktualizovaná. Dobre. Ešte tu máme pár nejakých posledných otázok. Vidím, že je to dobrý deň, či bude dostupný niekde záznam z tohto webináru. Záznam plánujeme zavesiť. Predpokladáme, že to bude na náš YouTube kanál. Nebude to asi tento webinár, predpokladáme, že to bude webinár, ktorý sa konal 2 dní dozadu, ale všetky dôležité informácie na ňom rovnako odzneli. Možno bude tam veľmi iné, alebo teda trošku odlišné otázky, ale na konci dňa naozaj tie dôležité informácie tam určite budete mať. Takže, dámy a páni, na teraz je to od nás asi všetko. Ja vidím, že aj tie otázky, ktoré sú tu, sa opakujú. V každom prípade my sa posnažíme ich spracovať do zrozumiteľnej podoby a rovnako aj tie otázky, ktoré smerovali na zdravotné poisťovne, tak my tieto otázky posunieme aj zdravotným poisťovniam a v zásade veríme, že aj zdravotné poisťovne v najbližších dňoch rovnako budú súčinné, lebo je tá spolupráca s nimi veľmi dobrá a veríme, že teda aj oni vám zodpovedajú na tú časť, ktorú sa pýtate a všetko toto sa posnažíme dať na náš web, aby ste mali od nás ucelené informácie. Toľko teda od nás. Dovoľte mi, aby som poďakoval pánovi Jánovi Kristínovi, biznis analytikovi NCZI, ktorý sa venuje problematike dohod. Janči, veľmi pekne ďakujem za vyčerpávajúce informácie. Ďakujem aj veľmi pekne za tvoje moderovanie a prístup k tomuto webináru. Rovnako ďakujem aj ja. Spolu s pánom Kristínom sa takisto aktívne podielame na téme elektronických dohôd, takže vám ešte ďakujeme a prajeme pekný podvečer. Do počutia. Do počutia.